Komunálne voľby 2014. Pekný večer, na Dvojke sledujete správy a komentáre. Komunálne voľby sa naozaj blížia. Už v sobotu rozhodneme o budúcnosti našich miest a obcí, o tom, kto ich bude spravovať a riadiť. A naša séria diskusí s kandidátmi na primátorov krajských miest sa tento týždeň dostáva na pomyselný vrchol. Dnes vysielame naživo z Banskobystrického štúdia RTVS a budeme diskutovať o budúcnosti mesta pod Urpínom. Niekoľko faktov z banskobystrickej komunálnej politiky. V ponovembrovej histórii mala 5 primátorov. Mestské zastupiteľstvo má v Banskej Bystrici 31 poslancov a väčšinu v tomto volebnom období mala koalícia Smeru, SNS a HZDS. Rozpočet mesta viac ako 40 miliónov eur. Pred 4 rokmi mohlo hlasovať 67 000 voličov, primátor dostal takmer 14 000 hlasov. V týchto voľbách kandiduje až 15 kandidátov. Banská Bystrica je rekordmanom spomedzi všetkých krajských miest na Slovensku. Do tejto diskusie prijali pozvanie 14 z nich. Ospravedlnil sa jeden kandidát strany TIP, Ľubomír Hadvičák, zo zdravotných dôvodov. Tých zvyšných kandidátov vám s radosťou predstavím podľa abecedného poradia. Začínam dlhoročným mestským poslancom a manažérom Pavlom Bielikom, nezávislým. Pekný večer. Dobrý večer. Ďalším kandidátom je podnikateľ Pavel Čupka, kandiduje za Hnutie za demokratické Slovensko, ktorého značku tento rok sám oživil. Pekný večer. Príjemný večer prajem. Ďalším kandidátom o znovu zvolenie sa uchádza súčasný primátor Peter Gogola, nezávislý kandidát. Vítejte, pekný večer. Príjemný večer všetkým. Ďalším kandidátom, takisto nezávislým, je generálny riaditeľ Kúpeľov Brusno Štefan Hrčka. Vítajte, pekný večer. Dobrý večer. Za stranu Sloboda a Solidarita v Banskej Bystrici kandiduje manažér Miroslav Ivan. Pekný večer. Dobrý večer, prajem. Za stranu Sieť kandiduje bývalý okresný riaditeľ Policajného zboru v Banskej Bystrici a vysokoškolský pedagóg Marian Koritiak. Pekný večer. Pekný večer, prajem všetkým. Za KDH a Novu kandiduje v týchto voľbách bývalý mestský a aj župný poslanec, stavebný inžinier Peter Lačný. Pekný večer. Dobrý večer. Po tretí raz sa o post primátora uchádza advokát Peter Múkera za Demokratickú občiansku stranu. Pekný večer. Dobrý večer. Ďalším kandidátom, nezávislým s podporou Smeru, SDKU a SNS, je riaditeľ Detskej fakultnej nemocnice v Banskej Bystrici, pán Jan Nosko. Vítajte, pekný večer. Príjemný dobrý večer. Nezávislým kandidátom je aj bývalý náčelník mestskej polície a mediátor Ľubomír Piterka. Pekný večer. Dobrý večer. Za Slovenskú ľudovú stranu kandiduje v týchto voľbách znalec pre oblasť lesníctva Jozef Sásik. Vítajte, pekný večer. Nezávislou kandidátkou a jedna z dvoch dám v tomto súboji, manažérka Janka Slana. Vítajte, pekný večer. Pekný večer. Režisér, scenárista, manažér Igor Šimek, ďalší nezávislý kandidát. Pekný večer. Dobrý večer. No a napokon bývalá referentka umeleckej prevádzky štátnej opery v Banskej Bystrici, teraz už dôchodkyňa pani Jarmila Vyrostková, nezávislá kandidátka. Pekný večer. Dobrý večer, prajem. Doplním pravidlá diskusie, je vás tu naozaj veľa. Dúfam, že nebudeme mať s tým problémy počas večera, že budete všetci dodržiavať tie pravidlá. Každý má 6 minút, verím, že ste to už možno aj minulý týždeň videli, ale ten časový úsek rozdelíme na tie krátke polminútové. Verím, že prejdeme teda všetky aktuálne témy, ktoré súvisia so samosprávou a problémami Banskej Bystrice. A keď už som pri tých problémoch, začnem abecedným poradím, tak ako to mám vo zvyku. Pán Bielik, čo je momentálne najväčší problém Banskej Bystrice? Najväčší problém Banskej Bystrice je nezamestnanosť a vyľudňovanie, neodborné riadenie mesta, vedenie mesta a mestského úradu, korupcia a klientelizmus, prepojenie politických strán a ich nominantov na mestské podniky, stav komunikácií a parkovanie, stav mestskej zelene, nekomunikácia vedenia mesta s miestnymi podnikateľmi, nájomné byty pre mladých a rekonštrukcia nevýhodných zmluv pre mesto. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Čupka, ako to vidíte vy, čo je najväčší problém Banskej Bystrice? Tak najväčší problém Banskej Bystrici, nie je tu schválený územný plán od roku 1976. Na základe plánu alebo územného plánu je tu potrebné Banskej Bystrici, keďže má 1 promile nájomných bytov, je potrebné vybudovať minimálne 1500 bytov v Banskej Bystrici. A k nájomným bytom je nebytový priestor, aby sme vytvorili zamestnanosť. Tú zamestnanosť vytvoríme tak, že s podporou Fondu zamestnanosti.
To znamená, že týmto spôsobom. Ďakujem pekne. Pán Gogola, čo je najväčší problém Banskej Bystrice v súčasnosti? Najväčším problémom Banskej Bystrice v súčasnosti je riziko, že tak ako na celoštátnej úrovni sledujeme škandál s nákupom predraženej techniky pre nemocnice, aj v Banskej Bystrici hrozí, že sa mesto dostane do rúk jednej politickej strany a to spôsobí riziko, že tak ako v minulosti, keď tu vládli ľavicoví primátori, bude dochádzať k nevýhodným predajom, k predraženým nákupom a podobným praktikám, ktorým ja som 4 roky bránil. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Hrčka. Tak ja si myslím, že najväčším problémom je naozaj nezamestnanosť v Banskej Bystrici, nekoncepčnosť v rámci toho, čo vlastne Banská Bystrica chce, či už je to otázka priemyslu, otázka turizmu, otázka kultúry, mládežníckeho športu. Samozrejme je tu problém dopravy, či už to teda hlavne toho parkovania, autobusovej stanice, ale je tu aj problém, kedy nefungujú niektoré mestské časti, alebo teda časti mesta na meste tak, ako by mali. To znamená nekoncepčnosť. Ďakujem pekne. Ako to vidí pán Ivan? Dobrý večer, prajem ešte raz. Tak to, čo hodnotia Bystričania ako najhoršie a najväčšie problémy sú nútené odchody mladých ľudí z mesta von za prácou, nútené odchody ich rodičov do zahraničia starať sa o starších ľudí, rozbité komunikácie, neosvetlené prechody prechodcov, tmavé ulice, zlé hospodárenie v mestských spoločnostiach, ktoré sú odkázané na pomoc od mesta a nevýhodné zmluvy. Ďakujem za vašu odpoveď, pán Koritiak. Za najväčšie problémy mesta vnímame najmä otázku mladých ľudí, situácií, ktorá sa dotýka v súčasnosti mesta z pohľadu možnosti zamestnať sa, nájsť si primerané uplatnenie, aby mesto mohlo ďalej žiť, ďalej sa rozvíjať. Je to aj otázka toho, že strácajú motiváciu ľudia v tom, že nevidia, či mesto ešte môže mať dých, môže mať svoj rozvoj. A preto prinášame riešenia, ktoré majú tento negatívny stav zmeniť a povzbudiť ľudí v tom, že Bystrica je dobré miesto pre život. Ďakujem. Pán Lačný. Ja to poviem v reálnom príbehu. Nemecký investor z Banskej Bystrici domácniť svoju firmu ponúkol mestu, že vstúpi do jeho priestorov, ktoré boli v havárinom stave. Mesto namiesto uvítania ponuky ho nahnalo do netransparentnej súťaže a dneska tento investor pôsobí vo Zvolene a 100 pracovným miest s ním. To je problém Banskej Bystrici. Koniec. Áno. Ďakujem pekne. Pán Múkera. Áno. Moji predrečníci samozrejme niektoré problémy mesta Banská Bystrica správne vytipovali. Ja si myslím, že jednoznačne ide o nezamestnanosť. Toto mesto má viac ako 10% nezamestnaných, ale to sú nezamestnaní len na papieri. Keď k tomu dáme vyradený z evidencie, máme 15%. A keď dáme tých mladých ľudí, ktorí z tohto mesta odišli, sme na 25%. Takže toto je v prvom rade. 20 rokov nám sľubovali, že sem príde strategický investor. A či to bola vláda SDK alebo Smeru, ale sľubovali. A strategický investor neprišiel. Ďakujem pekne. Pán Nosko, kde vidíte vy najväčšie problémy Bystrice? Ja to vidím trošku inak. Za najzávažnejší problém ja považujem rozhádanosť predstaviteľov mesta. Chýba tu komunikácia medzi primátorom a mestským zastupiteľstvom a inštitúciami v meste. Odkladajú sa zásadné rozhodnutia, odkladajú sa prijatie základných dokumentov. Toto je príčina stagnácie. A mojou ambíciou je skutočne ľudí spojiť, pretože pre Bystricu neexistujú žiadne rozhodnutia pravicové ani ľavicové, iba správne a nesprávne. Toto je úloha primátora, spojiť ľudí v prospech Banskej Bystrice. Ďakujem. Pán Piterka. Ďakujem za slovo. Takže občania mesta Banská Bystrica sa jasne vyjadrili v roku 2013, kde označili problémy mesta. Okrem už spomínaných problémov, to je nezamestnanosť, ekonomická situácia a hlavne mladých rodín. Ja by som si dovolil naozaj tak vypichnúť, je taký závažný problém, to je kriminalita, zvlášť drogová kriminalita. Takisto aj zlá situácia v sociálnej sfére, to znamená starostlivosť o handicapovaných alebo inak sociálne znevýhodnených ľudí. Ďakujem. Pán Sásik. Ja to vidím úplne niečo inak, nejak inak, pretože problémom je niečo, čo tu moji konkurenti povedali. Problémom sú samotní občania, pretože si vždycky v každých voľbách, či sú to komunálne, či do Národnej rady a tak ďalej, vyberú tú najnesprávnejšiu a najhoršiu alternatívu, ktorej výsledkom je, keď sa pozrieme, morálna a materiálna púšť Banskej Bystrici. Celá odpoveď. Ďakujem pekne. Pani Slaná.
A takže mesto má menšie väčšie problémy. Ja by som sa zamerala skôr na to, že v priebehu 4 rokov sa nepodarilo podať na mestské zastupiteľstvo taký návrh rozpočtu, ktorý by bol schválený v danom termíne. Takže opäť od 1. januára vstupujeme do rozpočtového provizória. Potom je nutné zintenzívniť práce na odkladanom programe hospodárskeho sociálneho rozvoja, ktorý mal byť už schválený v roku 2014 a ktorý je potrebný na to, aby sme mohli čerpať dotácie z európskych fondov. Ďakujem pekne. Pán Šimek? Pre mňa je najväčším problémom, a teda myslím si, že nie len pre mňa, vôbec vplyv politických strán v miestnom zastupiteľstve. Je to jednak pre ich previazanosť, jednak pre korupciu, úplatkárstvo, čachre, kupčenie, ktoré sami popisujú a ktorých sa chcú teraz v týchto voľbách zbaviť. To je najzákladnejší problém. Ďakujem pekne. Pani Vyrostková? Okrem spomínaných problémov je to stavebný úrad. Tu je veľká nespokojnosť obyvateľov pri vybavovaní stavebných povolení s termínmi. Je potrebné prehodnotiť možnosti zjednodušenia pri rešpektovaní platných zákonov. Výber daní od neplatičov. To by bolo potrebné zriadiť také právne oddelenie, ktoré nebude závislé od externých právnikov. Nespokojnosť obyvateľov s mestskou políciou a jej aktivitami. Zvážiť ich vyťaženosť a možnosti v súlade so zákonom. Ak mesto dalo financie do priemyselného parku, musí vytvoriť tým ľudí schopných komunikovať so zahraničnými investormi a pritiahnuť ich do mesta. Ďakujem pekne. No, rozhohrievacie kolo máme za sebou a teraz teda poďme už, aj keď je to samozrejme obmedzené, či sa nám podarí nejako diskutovať, ale poďme na to. Hospodárenie mesta, otváram túto tému, to znamená, kde sa dá ušetriť napríklad, pán Korytiak. Z hľadiska hospodárenia mesta veľmi výrazné ušetrenie alebo prehodnotenie je najmä vazalských a nevýhodných zmluv, ktoré sú tu spracované z mestských podnikov, ktoré sú napojené na mestský rozpočet. Projekty, ktoré vykonali, či je to park Šálková, či je to plaváreň, či je to zimný štadión, ktorý teraz dobieha, mesto vyciciavajú, pretože nie sú robené ekonomicky ani s prehľadom. A potom mesto nemá na základné funkcie, ktoré tu boli pomenované. Mesta nemôže vytvoriť dobré miesto pre život a tam vidím usporiadať to vzťahy a nastaviť rozpočet tak, aby bol transparentný. Kde vidíte vy rezervy v hospodárení mesta, pán Lačný? Rezervy hospodárenia mesta vidím v dvoch oblastiach, ktoré sú najväčšími položkami mestského rozpočtu. Je to jednak školstvo a jednak mestská hromadná doprava. Začne s tou mestskou dopravou. Teraz posledné 3 týždne, v podstate od rána som medzi ľuďmi v uliciach, sídliskách a mestská doprava nepremáva úplne vyťažená, čiže tu by mesto malo byť aktívne a spolu s dopravcom vytvoriť určitú aktivitu k tomu, aby ľudia viac používali dopravu. Tým sa znížia dotácie z mesta. Ďakujem pekne. Pán Mukera, kde vidíte vy rezervy v hospodárení, na čom by mesto malo šetriť? Mesto by v prvom rade nemalo šetriť na občanoch. To je základná téza. Mesto by v prvom rade malo mať taký prehľad zmluv, ktoré sú výhodné, ktoré sú nevýhodné a tie nevýhodné zmluvy zrušiť. Ja to len veľmi príkladne poviem, že mesto vyberie okolo 600 a 700 tisíc eur za parkovacie miesta a naspäť sa mu vráti 40 tisíc eur. Tak aké je to hospodárenie? Nič iné nechcete už na túto tému povedať? Pán Osko, kde vidíte vy rezervy v hospodárení Banskej Bystrice? Robím 6 rokov riaditeľa detskej fakultnej nemocnice. Bez jediného škandálu. Nemocnica prosperuje, má dobré čísla, dobrý výsledok hospodárenia. Myslím si, že takto dokáže hospodáriť skutočne aj mesto. Musí to byť postavené na komunikácii, odbornosti, efektivite, výhodných zmluvách a prehodnotení fungovania mestských spoločností. Myslím si, že nesmieme si dovoliť, aby nám ušli ďalšie eurofondy, ako sa stalo v predchádzajúcom období. Toto sú peniaze, ktoré sú neopakovateľné a aj treba ich využiť. Pán Piterka, ako sa pozeráte na hospodárenie mesta vy? Ja takisto vidím najväčšie rezervy hlavne v nevýhodných zmluvách, ktoré sú uzatvorené medzi mestom a externými dodávateľmi jednak tovarov a služieb. A naozaj bolo by dobre možno sa pozrieť aj na zmluvy z predchádzajúceho obdobia vo veci dopravného podniku SAD Zvolen a tam si myslím, že dosť veľká časť peňazí nám uniká. Takže to je z môjho pohľadu všetko. Ďakujem pekne. Pán Sásik.
Hospodárenie mesta je neprehľadné a spočíva v tom, že bolo založené na zlých princípoch, že jedna skupina obyvateľstva žije na úkor druhej. Napríklad spomenie výber daní z nehnuteľností, kde určitá skupina majiteľov nehnuteľnosti musí platiť dane a napríklad mesto ako vlastník nehnuteľnosti tieto dane nemusí platiť za svojich podnikov. Podniky, ja som navrhoval ešte v 90. roku, aby sa previedli podniky prvovýroby do majetku mesta, alebo sa vrátili pôvodným majiteľom. Dnes približne 15 podnikov už neexistuje. Ďakujem. Pani Slana, hospodárenie mesta a váš pohľad? Je potrebné vytvárať také podmienky pre investorov, ktorí, keď plánujú svoje investičné zámery, naše mesto neobchádzali. Ja som za to, aby bola podpora miestnych podnikateľov, aby sa podporovali viac menšie podnikateľské zámery ako veľkí zamestnávateľia, pretože títo dokážu tiež zamestnať ľudí. Ako sa už spomínalo, bola by potrebná analýza všetkých platných zmluv, ktoré uzatvorilo mesto. Prehodnotiť duplicitu mestských podnikov. Pán Šimek? Pokiaľ prestanú všetky politické šarvátky, pokiaľ bude možnosť oddeliť politickú správu, stranické nominácie od mestských podnikov a podobne, v tom momente už máme ušetrené. Druhá vec je, ja som zameraný na domáce zdroje, prečo nepodporiť domácich investorov, domácich podnikateľov, vytvoriť im podmienky, ktoré im umožnia rozvinúť to, čo tu ešte stále máme. Ďakujem pekne. Pani Výrostková, váš pohľad na hospodárenie mesta? Zrušiť spoločnosť Vizit a účasť mesta v nej. Zrušením PKO mesto dalo všetky činnosti v oblasti kultúry do jej vienka, ale za omnoho vyššie náklady, ako malo PKO. Opravy ciest a chodníkov sú mnohokrát predražené a nedostatočná technická kontrola zo strany mesta má za následok, že kvalita opravy vzhľadom na nekvalitný materiál má veľmi malú životnosť. Nepochopiteľné je rozhodnutie poslancov a primátora dotovať súkromné kluby hokeja a futbalu v 100-tisícových čiastkách a ešte aj uvoľnenie pravidel pre dotácie, z ktorých v súčasnosti môžu príjemcovia dotácie vyplácať odmeny pre organizátorov. Pekne. Pán Bielik. Predovšetkým je to práce ľudí, zefektívnej práce Mestského úradu, odborných útvarov mesta, mestských organizácií, ich dôsledná kontrola, transparentnosť ich činností a nulová tolerancia proti klientelizmu a korupcii. Spolupráca s miestnymi podnikateľmi. Vrátiť občanom mesta možnosť kontrolovať dianie v meste, zúčastňovať sa na tvorbe rozpočtu. No a potom, tak ako tu boli spomenuté zmluvy, ktoré v súčasnom období jasne hovoria, že niektoré zmluvy sú zjavne nevýhodné pre mesto a smrdí to klientelizmom. Ďakujem pekne. Pán Čupka, kde vidíte vy rezervy v hospodárení Bystrice? Tak ja vidím rezervy úplne v inom smere. Keď si pozrieme správy a hovorí sa, že Berlín dáva na všetky štátne budovy voltaiky, dobre? Za energie Bystrica platí necelých 5 miliónov eur. To znamená, že keď toto všetko odbúrame a ešte zarobíme zo 2 milióny eur, zostane nám v meste 7 miliónov eur, čo je na staré peniaze 210 miliónov. A potom môžeme podporovať, skontrolovať tieto podniky, kde sú zmluvy, a vytvoriť, aby vytvárali zisky. Ďakujem. Pán Gogola, kde vidíte vy rezervy? Pri hodnotení ekonomického stavu mesta si trúfam podotknúť, že Banská Bystrica je najmenej zadlžené krajské mesto. Jej perspektívu rozvoja vidím v dvoch pilieroch. Jedným z nich je priemyselný park, ktorý ale zďaleka nedosahuje možnosti svojho rozvoja, aké by mohli byť, pretože v jeho predstavenstve sedia nominanti strany Smer. A ďalšou perspektívou je rozvoj cestovného ruchu, ktorý takisto má podľa môjho názoru veľký potenciál, ale nepodarilo sa mi presvedčiť o tom zastupiteľstvo, aby podporilo túto moju víziu. Ďakujem za vašu odpoveď. Pán Hrčka. Tak ja hlavný problém vidím naozaj v nevýhodných zmluvách, ktoré vlastne mesto uzavralo. To znamená, že naozaj, že z toho, že by mohlo čerpať viacej peniazy, tak nečerpá. Ďalej naozaj si vidím aj tú koncepciu, či už to v tom priemysle alebo v turizme, ktorú nemá a nevieme teda vlastne, akých investorov ani chceme a tým pádom vlastne využitie toho potenciálu, či už toho priemyselného parku, ktorý máme, alebo mesta pre turizmus samého, aké je. Toto ja vidím ako najväčší problém. A ešte zostal pán Ivan. Váš pohľad na hospodárenie mesta? No, vidím to v dvoch bodoch. Predovšetkým je to zastavenie dotácií do mestských spoločností. Toto je najväčší problém v Banskej Bystrice. Namiesto toho, aby tieto spoločnosti nám prinášali výnosy z imania, ktoré majú, tak nám robia straty, čakajú od rozpočtu, od mesta, aby sa im neustále pomáhalo. Najvypuklejším
Najvypuklejším problémom je pomoc v priemyselnom parku Šalkova, kde mesto muselo ťahať náklady za firmu mestskú, ktorá to mala financovať a bolo to v hodnote 900 000 eur. Ďakujem pekne. Začína sa kolo reakcií. Chce niekto reagovať na to, čo tu predtým teraz odznelo túto chvíľu? Hlasí sa niekto dobrovoľne? V poriadku, takže budem klásť otázky. Pán primátor, obratím sa teraz na vás. Viackrát sme počuli nevýhodné zmluvy, treba urobiť poriadok v mestských firmách. Čo mi na to poviete? Nevýhodné zmluvy, trúfam si namietať proti takémuto argumentu. Banská Bystrica v hodnotení transparentnosti obsadila v rámci Slovenska 5. miesto. Ale súhlasím s argumentom, že mestské spoločnosti zďaleka nefungujú tak, ako by mohli a mali, ale opäť v tom vnímam ten politický vplyv a obsadenie čelných pozícií v týchto firmách zastupiteľstvom, kde mala väčšinu strana Smer. Využite ešte váš čas, keď vám plynie. To je všetko v tejto chvíli, čo by som k tomu povedal. Pán Osko? Ja by som si na to dovolil zareagovať. Ja som už avizoval, že mestské spoločnosti je ich veľa, ich treba reštrukturalizovať a obsadiť odborníkmi. Takže to je jedna z úloh primátora, ktorý sa stane primátorom. A veľa by som to doporučoval, ale musím povedať a nie je to aj o tom zastupiteľstve, pán Osko? Podotknúť jednu vec, že v roku 2012 práve pán primátor vymenoval do funkcie šéfa takejto spoločnosti člena strany Smer. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Chce niekto reagovať? Nech sa páči, pán Bielik. Myslím si, že za toto predchádzajúce obdobie primátor Gogol a zastupiteľstvo museli hľadať spôsoby, ako nájsť riešenia. Ale nemyslím si, že primátor Gogola musel niektoré kroky riešiť tak, ako spravil. Mohol sa postaviť zastupiteľstvu. Primátor mesta má jasné páky, aby mohol istým spôsobom eliminovať ten politický a iný tlak. Takže ja si myslím, že je to 50-50, to, čo sa udialo v meste za 4 roky. Ďakujem. Je tu pán Lačný. Treba pre pravdivosť povedať aj to, že primátor Gogol alebo zastupiteľstvo neriešilo ani také prípady, kedy v obchodných spoločnostiach ostal bývalý poslanec, ktorý už dneska nie je poslancom a nie je ani profesne príslušný danej téme. Takže treba byť trošku aj pravdivý a treba povedať to, že treba z týchto obchodných spoločností, z vedúcich riadiacich funkcií dať ako poslancov preč. Poslanci nech vykonajú dozornú činnosť a riadiacu činnosť nech vykonávajú odborníci. Ďakujem. Prepáčte, pán Čupka bol skôr, nech sa páči. Takže ja hovorím asi toľko, že tu nikto nevie, že čo tie firmy, pretože, viete, sú títo odborníci, aj primátor, sú to učitelia, muzikanti, dobre? Takže, viete, tu musí vedieť človek matematiku. Firmy, ktoré sú tu, to netreba ich rušiť, ale tie firmy musia doniesť prostriedky. A my musíme povedať pravidla. To sa nedá, že len tak, že hoci kto si tam v dozornej rade povie, že koľko ja miniem, alebo koľko si dám výplatu. Musia byť určité percentá, však to musí byť plánovanie nejaké a tu není nič. Tu nikto nevie, čo robí práva ľavá noha. Ďakujem pekne. Pán Šimek teraz. Je to také plátanie. Ja si myslím, že tu chýba absolútne vízia Banskej Bystrice ako takej. Základný dokument stále neexistuje, to znamená, ani investori sa sem samozrejme nepohrnú, a keďže nemajú žiadnu istotu. Ale v princípe si myslím, že všetky tie posty, ktoré momentálne zastávajú straníci a teda poslanci, je treba obsadzovať konkurzom a určite iba z odborných kruhov. Ďakujem. Pán Hrčka. Ja by som povedal tak, že za posledné 4 roky to nie je otázka primátora, nie je to otázka poslancov, je to otázka mesta. To znamená, že naozaj, že ak niečo bolo nevýhodné, tak v podstate to mestské zastupiteľstvo spolu s primátorom odsúhlasilo. Myslím si, že aj v rámci investorov sa dá spraviť o hodne viacej v tomto meste a naozaj, čo sa týka aj tých zmluv, tak je čo robiť. V rámci mestských spoločností sme mesto, ktoré najmenej zarába v rámci celého Slovenska. To znamená naozaj zefektívniť fungovanie týchto mestských spoločností. Pán Gogola, vy už ste si vypršali tú 30-sekundovku. Pán Mukera sa hlásil. Prax ukázala, že stranické nominácie na funkcie riadiace v mestských podnikoch je úplne zlá cesta. Jednoznačne z toho vyplýva, že musia byť konkurzy a že musia tam byť vybratí odborníci na jednotlivé podniky mesta. Treba si uvedomiť, že ich je asi 7 a z toho 2 a minimum dávajú do rozpočtu mesta. Takéto hospodárenie a takýto výkon samozrejme hovorí o klientelizme a môže tam byť aj korupcia. To bude musieť pán primátor, ktorý bude zvolený, prvé riešiť. Ďakujem. Pán Koritiak. Z toho, čo tu môžeme počuť a v
podstate som to povedal aj ja vo svojom vystúpení predtým, je zrejme, že za stav, kde sa Banská Bystrica nachádza, má tak zodpovednosť vedenie mesta, ako aj zastupiteľstvo, ktoré tam v súčasnosti pôsobí cez situáciu, ktorú tam vznikli z hľadiska riadenia podnikov, odmien a ďalšieho nakladania s majetkom. Je dôležité, aby ste to uvedomili Banskobystričania, že tí, ktorí pri tom boli a to spôsobili, to asi ťažko dokážu zmeniť. Aby si všimli to, či tí, ktorí prinášajú riešenia, majú aj reálnu šancu programovo to splniť. Ďakujem pekne. Pán Sásik, nech sa páči. Je tu možnosť napríklad reštrukturalizácie mestských lesov, ktoré vlastníctvom dal ešte Ferdinand II. Habsburský za vernosť Viedni proti tureckému boju. Jedná sa o 8 000 hektárov. Viem, že druhý primátor dal do zálohu Komerčnej banke 1200 hektárov. Tento dlh stále ťaží mesto a nič sa s tým doposiaľ neurobilo. Ďakujem pekne. Dámy ešte nehovorili. Pani Slaná, chcete reagovať na svojich predrečníkov? Prípadne dopovedať to, čo ste nestihli predtým? Ja som tiež toho názoru, že mesto musí riadiť profesionálny a zdatný úrad, teda odborníci, ľudia z praxe s viacročnými skúsenosťami, s manažerskými schopnosťami a so schopnosťami zobrať na seba zodpovednosť. Máte ešte 14 sekúnd, pokojne hovorte. Ďakujem. Dobre, pani Virostová. Ja si myslím, že najväčší problém je v komunikácii, respektíve v nekomunikácii medzi mestským zastupiteľstvom a primátorom a naopak. Vám by sa ho podarilo vyriešiť, ten problém? Snažila by som sa nájsť, poviem to ľudovo, schodnú reč. Nič iné nechcete dodať k tejto téme už? Ďakujem Bolo pekne. povedané všetko, len by som sa opakovala. Ďakujem, pán Piterka. V tejto diskusii tu naozaj odznelo, že všetci kandidáti, dá sa povedať, odmietajú účasť poslancov vo vedení mestských spoločností a mestských firiem. A ja sa naozaj nestačím čudovať, že dokonca aj tu je pán poslanec, ktorý je jedným z vedúcich pracovníkov mestskej firmy a že on práve hovorí o tom, že takí poslanci by tam nemali sedieť. Takže tomu sa veľmi čudujem. A tvrdím, že nemali by tam byť ako títo poslanci. Som zvedavý inak na povolebný vývoj v Bystrici, čoraz viac. Pán Ivan, uzatvára kolo reakcií. Áno, tak ako tu hovoríme o tom, že poslanci alebo primátor, boli sme svedkami aj v téme parkovanie v našom meste, ako sa politikárčilo prakticky, keď jednu chvíľu držalo zastupiteľstvo s väčšinovým klubom Smeru spolu s primátorom Gogolom. Až petícia, ktorú sme zorganizovali, vlastne spôsobila, že pán primátor otočil a začal sa s týmto zaoberať. Upozorňovali sme ho na to, o koľko peňazí prichádza mesto, je to 500 000 ročne, neurobil nič, začal robiť až keď prišli voľby. Ďakujem pekne. Ukončili sme tému hospodárenie, riadenie mesta a pokračujeme dopravou. A mám taký pocit, že aj tu vyskakuje ako jeden z problémov parkovanie. A pán Ivan, začnem teraz vami celé toto kolo, takže téma doprava, parkovanie, čokoľvek, čo s tým súvisí a Banská Bystrica. To je téma na dlho, ale skúsim rýchlo. Parkovanie je tu najväčší problém. Ja som si pozrel štatistiky, konkrétne v Banskej Bystrici pribúda medziročne 800 až 850 automobilov. Toto je časovaná bomba, ktorá nás čaká, ktorú musíme vyriešiť a nedá sa to riešiť tým len, že budeme betonovať zelené plochy a myslieť si, že tento problém budeme takto riešiť. Potrebuje to komplexné riešenie využitím nemotorovej dopravy, zlepšením grafikónu mestskej hromadnej dopravy a ďalšími opatreniami. Ďakujem. Pán Hrčka. Tak naozaj v rámci dopravy to parkovanie je obrovský problém v Banskej Bystrici. Ja si myslím, že tak ako všade vo svete, aj v rámci sídlic treba ísť do zeme, kde vlastne aj tie sídliska boli stavané kruhovo, to znamená, ten priestor je tam trávnatý a pritom ten trávnatý priestor nezoberieme, lebo vrch môžeme ponechať taký, aký je. Je to príliš drahé? Všetko je drahé. Pokračujte ďalej. Ale a ďalšia vec v podstate v rámci stavu ciest, to trebalo by kvalitne opravať cesty a za tie opravy si držať garancie, nakoľko toto je u nás hlavný problém, ktorý nás domení za niekoľko rokov, aj tento štýl opravy, ako robíme dneska v rámci kanalizácie. Chápeme, ďakujem pekne. Pán Gogola. Zmluva o prenajme parkovacích ploch súkromnej spoločnosti, ktorá tu bola spomínaná, bola podpísaná mojim predchodcom Ivanom Saktorom, nezávislým s podporou Smeru. Ja som si túto zmluvu našiel na stole
Keď prokurátor poukázal na nesúlad so zákonom, hľadal som poctivo riešenie, ako veci dať do poriadku. Zastupiteľstvo mi k tomu vytvorilo priestor. Ja som sa pol roka snažil dohodnúť na podmienkach, ktoré by boli v súlade so záujmom mesta a obyvateľov mesta, ale nepodarilo sa. Tak som navrhol zastupiteľstvo, aby sme tú zmluvu zrušili a riešili to tak, že to bude správať samotné mesto. Poslanci to nepodporili. Ďakujem pekne, pán Čupka. Takže najväčší problém dneska máme, dá sa povedať, pri nemocnici. Je tam potrebné vytvoriť minimálne 500 parkovacích miest. A nielen parkovacie miesta, je tam treba zokruhovať cestu, pretože 30% občanov zo Sásovej chodí v nemocnici, pracuje. A s okruhovaním cesty od nemocnice na Medený Hámor by sme odľahčili, lebo o 4:00 od nemocnice sa nedostanete. Spätne poviete mi to potom, ten zvýšok, pán Bielik? Základný problém je, že sa v meste nedodržujú zákony. Generál dopravy mesta. Keby generál dopravy mesta sa dodržiaval, som o tom presvedčený, že vnútorný okruh mesta by sa dal dneska realizovať, ale tu zlyhali odborní pracovníci mesta, kde dneska niektoré stavby pustili na úkor pôvodne, respektíve schválenú generálu dopravu mesta. Samozrejme, potom sú to ešte niektoré drobnosti na sídliskách, ako trvalé vyznačenie parkovacích plôch. Keď budeme každý rok značiť čiary na parkovanie, budeme mať dosť miesta na parkovanie v meste, v mestských okrajových častiach, sídliskách. Ďakujem. Začnem teraz Dolným radom. Pani Výrostková, váš pohľad na dopravu a ďalšie riešenia, parkovanie MHD podobne? Mesto dotuje vysokostrátovú trolejbusovú dopravu, ale SAD Banská Bystrica neprekladá mestu, na aký účel používa dotácie mesta. Cesty sa bezhlavo lepia a prostriedky na ich opravu sú vysoké, pričom kvalita oprav je na amatérskej úrovni. Dozvedela som sa, že v Čechách vyvinuli zariadenie na opravu výtlkov, volá sa Silkot. Pracuje až do minus 15 stupňov Celzia. V súčasnosti ho má zapožičané mesto Prešov. Stojí od 75 000 až do 100 000 eur, myslím si. Ďakujem. Dopoviete potom. Pán Šimek? Doprava a parkovanie je, pokiaľ som si to všimol aj v iných diskusiách, v každom jednom meste to isté. Je to dané samozrejme vývojom. Myslím si, že toto je tiež možné vyriešiť bez problémov, pokiaľ budú všetky veci v meste prebiehať naozaj transparentne. Všetko zatiaľ je len o veľmi konkrétnych, samozrejme Kyjevské námestie, Smiešna Tatranská ulica a tak ďalej a tak ďalej. Je toho veľa, ale všetko sa dá zvládnuť, keď budeme mať silnú lokálnu ekonomiku. Ďakujem. Pani Slaná? Áno, treba riešiť neuspokojivý stav ciest i chodníkov. Je nutné aj vybudovať nové chodníky, hlavne na rizikových miestach. Je potrebné riešiť i stacionárnu dopravu v centre mesta na sídliskách. Pri oprave týchto ciest a chodníkov je nutná kontrola vykonanej práce, aby sme opäť v priebehu 2 rokov neriešili ten istý problém. Čo sme sa bavili, teda príjmy z parkovania, aby bolo vhodné, keby nešli do súkromných spoločností. Ďakujem. Pán Sásik? Ja to poviem otvorene, parkovanie je neriešiteľné v Banskej Bystrici vzhľadom na to, že je to dôsledok doktríny, ktorou sa riadili architekti 20. storočia, navrhovali sídliska, že pracujúci sa budú voziť na mestskej hromadnej doprave a auto je buržoázny prežitok. Čiže táto vec je neriešiteľná. Riešiteľná je vec, ktorá je alarmujúca, že sa vyberajú a určujú parkovacie miesta, za ktoré mesto vyberá, ktoré sú však v rozpore s nálezom generálneho prokurátora. Ďakujem. Pán Piterka? Takže by som chcel povedať, že ako náčelník mestskej polície som bol účastný viacerých rokovaní, kde sa mali v podstate dohodnúť podmienky výstavby parkovacích domov na sídlisku Sásova. A vtedy som s hrôzou zistil, že tam jedno parkovacie miesto vychádzalo zhruba v dvojnásobnej sume ako v obdobnom meste, krajskom meste, a to si myslím, to je hlavný dôvod, prečo vlastne doteraz neboli žiadne takéto parkovacie domy vystavané. Ďakujem. Pán Osko? Z môjho pohľadu mestu chýba transparentný plán, generálny plán oprav a údržby ciest a chodníkov. Občania musia vedieť, kedy, kde a za koľko sa bude rekonštruovať. Nesmie sa stať, že niekto si vylobuje opravu cesty alebo chodníka pred svojou garážou, pred svojím domom. Určite by som presadzoval v súvislosti so statickou dopravou zriadenie fondu parkovacieho, do ktorého by sa prispievalo jednak z výberu parkovného a parkovacích prenajatých značiek. A tento fond by sa použil znovu na výstavbu parkovacích miest. Ďakujem. Pán Múkera,
V tej statickej doprave sa predrečníci už vyjadrovali, jednoznačne treba ísť do parkovacích domov, o tom není pochyb. Tu je ale iný problém. 20 rokov Sásovčanom, a tým ma teraz počúvajú, sľubovali, že tam vyriešia parkovanie. Poslanci aj primátori nevyriešili nič. A nič je ešte slabé slovo. To je na tú statickú dopravu. Pozrite sa na autobusové nádražie. Výhovorky primátorov sú také, že to nie je náš majetok, ale primátor má byť na to, aby to dokázal skoordinovať. Veď je tam smrad, nie sú tam WC, ľudia tam chodia, to je katastrofa, ako to vyzerá. To je hanbou v Banskej Bystrice. Dobre, spýtam sa vás potom, že čo s tým, pán Lačný? Prednedávnom bol uzavretý prístup z rýchlostnej cesty do sídliska Radván, čo vyvolalo nevôľu obyvateľov a to bolo dosť pasívne v tejto veci. Bolo treba hľadať iné riešenie. Ja som s kolegmi pripravil takúto schému, kde by sa dalo znovu napojiť sídlisko Radván v oblasti zdravotníckeho centra Nová Med. Je to veľmi dôležité jednak aj pre prístup k tomuto zdravotnému stredisku a jednak aj pre zásah rýchlych ako havárnych služieb, čisto policajti, hasiči alebo aj záchranka lekárska. Ďakujem pekne. Pán Koritiak uzatvára. Samozrejme, že systém statickej dopravy je ťažbou mesta, ťarchou mesta. Z hľadiska jeho rozvinutia, vysporiadané tak, aby bola slušný spôsob parkovania mohol nastať v meste. Z hľadiska dynamickej dopravy to nám ovplyvňuje aj kvalita ciest, ktorá je veľmi slabá tým, že to robí jeden a ten istý dodávateľ. Kanály, cesty trikrát prerábame. Treba dobudovať alebo vybudovať kruhový objazd pri Bystričke, aby mohol byť vjazd a výjazd do Rooseveltovej nemocnice, parkovisko pri Rooseveltovej nemocnici, ale to všetko iba vtedy, keď nebude podpísaná zmluva, ktorá je vazalská, má byť na 25 rokov. Ďakujem pekne. Chce niekto reagovať na slova predrečníkov v tejto chvíli? Pán Lačný? Ja by som ešte doplnil, v sídlisku Sásova boli vytipované viaceré miesta na hromadné garáže alebo parkoviská, ktoré boli po okrajoch sídliska ako projektované. Žiaľ, ale treba povedať, možno aj vďaka chýbajúcej diskusii nebola dohoda s občanmi, aby tieto projekty mohli byť realizované. Pokiaľ by som mal tú možnosť, tak by som otvoril vlastne túto otvorenú diskusiu a hľadali by sme naozaj pre toto sídlisko riešenie, pretože je životne dôležité. Ďakujem pekne. Pán Osko sa hlásil. Ja by som ešte doplnil. Banská Bystrica sa musí zamerať aj na trošku vizionársky pohľad na riešenie týchto vecí. To znamená, že je potrebné sa zaoberať integrovaným systémom dopravy, budovaním záchytných parkovísk. Ďalšou témou je autobusová stanica. Je to nemysliteľné, aby takýto strašiak tu 10 ročia strašil. Ja som sa dokonca stretol so zástupcom majiteľa investora a myslím si, že toto je potrebné skutočne a dá sa to veľmi rýchlo riešiť, len je potrebná intenzívna komunikácia. Ďakujem. Pán Čupka. Tak ako už som hovoril, že zokruhovať na Medený Hámor a takisto treba odľahčiť tú Sásov, pretože to je tak zahustené ráno a po obede, keď idú deti do školy a zo školy a zo zamestnania ľudia. To znamená, že treba to napojiť na ten obchvat, treba napojiť, potom to treba napojiť na Zvolenské Nemce a spätne dole na tú rýchlostnú komunikáciu. To je bol jeden. Takisto je treba spolupracovať s majiteľmi autobusového nádražia a spojiť, tak ako bol projekt. Ďakujem, pán Čupka. Spojiť to. Uplynul vám čas. Treba komunikovať s majiteľmi autobusovej stanice. Pán Gogola, nech sa páči. Viackrát bol otvorený problém 25 rokov nedokončenej autobusovej stanice. Ja chcem oznámiť, že podľa mojich informácií 24. septembra bola podpísaná kúpno-predajná zmluva medzi pôvodným vlastníkom a novým investorom, kde sme my skutočne 4 roky sa snažili byť tým sprostredkovateľom, pretože je to súkromný projekt na súkromnom pozemku, ale musí byť v súlade s územným plánom a je v záujme mesta mať kvalitný, dobrý autobusový terminál. Verím, že je to vecou blízkej budúcnosti. Je to na najlepšej ceste. Ďakujem pekne. Chce niekto reagovať? Pán Hrčka bol prvý, ktorého som zbadal. Zareagoval v rámci tej koncepčnosti oprav ciest a ako opravujeme a garancií ciest a nie v rámci toho lobbyingu, čo tu kolega vlastne povedal teraz pred chvíľočkou. Treba povedať, že pred týmito voľbami sa ukazujú hlavne poslanci Smeru, že toto som vybavil, toto som spravil. O 4 roky by to malo byť, že my, mesto, sme spravili pre vás, pre občanov toto. Komunikatívnosť a naozaj hlavne pedantná kontrola garancií, oprav, ciest a komunikácií. A takisto tie, ktoré nepatria do majetku mesta, aby sa strážili. Pán Ivan bol z Kurakovi. Chcel som sa vrátiť ešte k tej údržbe. Bystričania si veľmi dobre pamätajú zimu 2012-2013, kedy sme jazdili po tankodrome prakticky po celom meste. A namiesto toho, aby sa opravovalo okamžite, keď boli tie jamy malé,
a mohli sa opraviť pri znížených nákladoch. Čakalo sa až s niektorými do mája, do júna. Potom sme museli na to vynakladať oveľa vyššie prostriedky. K tomu statickej doprave som chcel ešte povedať, že to parkovné, ktoré máme v meste, sa musí sflexibilniť a musí byť 15-30 sekúnd a tak ďalej. Pán Koritiak? Nechcel by som obísť pri doprave ani ľudí, ktorí využívajú teda peši dochádzajú do práce alebo chodia a premiestňujú sa bicyklami alebo takými nemotorovými prostriedkami. A to z toho pohľadu, že ani chodníky nie sú nejako na tom dobre z hľadiska technickej údržby. A je veľmi dôležité, aby aj chodníky a s tým súvisiace ďalšie obslužné komunikácie boli predmetom záujmu mesta a aby došlo k ich úprave a k ich využívaniu tak, aby boli bezpečné. Ďakujem, pán Bielik. Myslím si, že je to veľmi jednoduché. Dôležité, aby sme mali na to peniaze. To je prvá vec. Druhá vec, aby sme sa dohodli v meste. To znamená primátor s poslancami. Aké budeme mať zoznamy, ktoré ulice budeme chcieť robiť, ale robiť ich celé. A nie plátať diery, kde o 2 roky prídem. Keď spravím celú ulicu s chodníkom, 15 rokov do toho mesta nesiahnem. Neprídem tam. To je dôležité komunikovať s miestnymi časťami, výbormi mestských častí, s občianskými radami, s občanmi. A predovšetkým Bystričania musia povedať, čo je prioritne v rozpočte. Ďakujem. Pokračujem pánom Šimegím. Gom. Prepáčte. Pohode. Ja som len chcel poznamenať, že sme zase pri tom istom, pretože všetko závisí len od previazanosti stranických štruktúr a tých firiem, ktoré to majú realizovať. Je to vlastne boj o koryto. Najsmiešnejšie vyzerá, keď robíme, a tvárime sa, že o tom nikto nevie, keď robíme trebárs, už len takú triviálnu vec, ako je pre vozíčkárov nájazd na chodník. Je to smiešne, lebo ten nájazd ani sa netvári, že je bezbariérový. Ďakujem, pán Mukera. Vy ste hovorili o tej autobusovej stanici. No, ja chodím častejšie autobusom, tak, ale tam sa nedá dýchať. Ja neviem, aký slušný výraz, a keby som na to chytro použil, tak sa tomu určite vyhnem. Ja by som chcel povedať to, že napríklad pri mestskom úrade bolo krásne parkovisko vybudované oproti mestskej polícii a samozrejme, že ho zastupiteľstvo predalo. Choďte sa tam dneska pozrieť, to je hanba v Banskej Bystrice ako uťatá, je tam jama, kde sa nepracuje, odbudli parkovacie miesta. A tí ľudia, ktorí chodia na mestský úrad vybavovať si veci, tak nemajú kde zaparkovať. Ďakujem pekne, pán Piterka. Takže vo vzťahu k údržbe by som chcel hlavne povedať, že aj v tom prvom bloku sme povedali tú netransparentnosť výberu dodávateľských firiem a všetci dobre vieme, aká firma a kto je majiteľom tej firmy, vlastne rekonštruuje naše komunikácie. A nepoviem asi ďaleko od pravdy, keď poviem, že za rok 2014 bolo preinvestovaných takmer 700 000 eur na rekonštrukciu a 100 000 na opravu vodorovného a zvislého dopravného značenia, takže nech si každý o tom robí obraz sám. Ďakujem. Dámy, ešte nehovorili, pani Vyrostková, chcete niečo dodať? Ja som spomínala to zariadenie Silkot, ktoré vyrobili v Čechách. V súčasnosti ho má zapožičané mesto Prešov. Je to zariadenie, ktoré môže opravovať cesty do minus 15 stupňov. Garancia na túto prácu je 60 mesiacov. Myslím si, že stálo by za zváženie zakúpiť taký stroj, stojí od 75 000 do 100 000 eur a investície by sa vrátili tým, že by sa mohol prenajímať. Ďakujem. Pani Slana? A takže celý tento problém okolo ciest a chodníkoch je vlastne položený na financiách. Takže treba najprv získať financie, ktoré môžeme získať z prenájmu parkovacích miest a vlastne tieto opäť dať na vybudovanie nových ploch. Možno ešte by sme mohli sa pozrieť na projekty, ktoré sú vybudované. Ak sú kvalitné, tak treba ich tiež podporiť. Ďakujem. Pán Sásik uzatvára celé kolo. 60 až 70% verejných priestranstiev nie je majetkovo vysporiadaných, teda nepatrí mestu. Čiže najprv by bolo treba vysporiadať ich majetkové a potom by mohlo mesto investovať z daní občanov tieto priestory a rekonštruovať. Najprv je treba ich majetkoprávne vysporiadať. Všetko. Ďakujem pekne. Kolo doprava uzavreté. Verím, že sme povedali čo najviac, ako sme mohli. No. Viem, že to je komplikované aj pre vás, ale na druhej strane nechceme to byť do polnoci, tak poviem, nie? Poďme teda na školy a škôlky. Viem, že napríklad v Nitre, v Trnave s tým až taký veľký problém nebol. Tu nám pár miest určite chýba v tých materských školách. Za tie uplynulé roky sa tu hovorilo aj o rušení škôl, o ich rekonštrukcii, takže téma znie
školstvo a deti. Centra voľného času, možno pán Vilik, nech sa páči. Zase je problém v ľuďoch. Predali sme niektoré predškolské zariadenia. Neidentifikateľným záujemcom sme v rámci 2 funkčných období v mestskom zastupiteľstve nedoriešili koncepciu základného školstva. V súčasnom období nám vychádza ďalší problém. Mladé rodiny potrebujú detské jasle, aby mama mohla otec do roboty. No a z toho potom vyplývajú ďalšie kroky, ktoré budeme musieť robiť. Čiže materské školky, detské jasle, základné školy, prepojenie v celom tom systéme integrovaného sociálneho systému pomoci mesta. Ďakujem, pán Čupka. Tak ja mám v rámci škôl a škôlok a jaslí asi také škôlky a školy, tam treba myslím 1 alebo 2 triedy dobudovať v Banskej Bystrici. Ale je potrebné, tu není 24-hodinové škôlky, nie sú tu 24-hodinové jasle, nie sú tu týždenné jasle. Manžel je na služobnej ceste, manželka ochorie, nemajú kde dieťa dať. To znamená, tieto veci treba urobiť. Ďalej treba znížiť náklady, pretože všetko nás zabíja na nákladoch. To znamená, celé energie, ktoré sú na vykurovanie, na elektriku a na tieto, to treba znížiť a budú peniaze aj na iné veci. Ďakujem, pochopili sme, pán Gogola. Zdedil som veľmi nepriaznivú situáciu, čo sa týka školstva ako základných, tak aj materských škôl, ale podarilo sa nám s tým zásadným spôsobom pohnúť. Jednu školu sme zrekonštruovali z eurofondov, 7 ďalších sme zrekonštruovali tak, že sme vymenili okná za plastové. Bohužiaľ, 3 sa nám nepodarilo zrealizovať z eurofondov, ale tam vnímam zásadné pochybenie alebo nekorektný zásah Úradu pre verejné obstarávanie, na ktorý som podal žalobu a čakám, čo na to povie súd. 27 materských škôl, snažíme sa dať do poriadku, pretože je tam veľký technologický dlh na stave budov, striech a tak ďalej. Verím, že z integrovaného regionálneho operačného programu sa na budúcom programovom období podarí získať prostriedky, aby sme tomu pomohli. Ďakujem. Pán Hrčka. Tak v prvom rade mesto má svoje majetky, má svoje budovy a častokrát školy, ktoré sa aj zavreli, tak vlastne tým, že mali svoje mali svoje ihrisko, mali svoj dvor, mali svoju telocvičňu, by mohli slúžiť možno ako také väčšie škôlky. Samozrejme, tieto školy sme buď predali, alebo sa vlastne prenajali na súkromné vlastne účely a tým sme vlastne si sami sebe, alebo mesto si same odbúralo tú možnosť umiestniť to, čo nám chýba v tomto meste, to znamená škôlky. Ďakujem, pán Ivan. Pokračovať v rekonštrukcii škôl, tak aby sa šetrilo na energiách, investovať a využívať tie školy, ktoré boli zrušené alebo budú, uvidíme, využívať ich pre budovanie nových materských škôl, ktoré tu treba. Ďalšiu vec, ktorú tu treba odstrániť, je nespravodlivé financovanie súkromných škôl a obecných škôl. Súkromné školy dostávajú menej v originálnych kompetenciách, toto treba zmeniť. Je to úloha zastupiteľstva, nemalo by byť takéto nespravodlivé financovanie škôl. Ďakujem pekne. Pán Sásik, ako sa pozeráte na oblasť školstva? Ja to vidím troška ináč. Ja tu vidím subsidiaritu, že teda do 6 rokov by mali deti vychované byť v rodine. Najmenej 3 roky by malo byť dieťa s jedným rodičom na materskej dovolenke a nie ho drmácgať o 5. 6. Dobre, ale toto nemá v jaslí. sile primátor zrejme? A drmácgať ho do jaslí alebo do školky a potom už nad 6 rokov má prebrať subsidiaritu štát, kde teda má zabezpečiť tú základnú 9-ročnú školu, po prípade strednú strednú školu a vysokú školu. Neupieram vám váš pohľad na vec, pán Sásik, len mám taký pocit, že primátor Bystrice toho veľa v tomto smere nezmôže. To už by ste museli skôr do Národnej rady kandidovať. Pani Slana? Tak ja si myslím, že bolo by vhodné, aby všetky deti mali svoje miesto v týchto materských škôlkach. Bolo by dobre, keby mali zabezpečené túto škôlku čo najbližšie k svojmu bydlisku. Vieme, že nedostatok miest je spôsobený aj tým, že v materských škôlkach sú deti z okolitých obcí a tým pádom dochádza k nedostatku miest. Ja si myslím, že nie je nutné budovať nové škôlky, možno len trošku efektívnejšie využiť priestory, ktoré sú k dispozícii. Ďakujem. Pán Šimek? Ja myslím, že všetko už skoro bolo povedané. Skôr by som sa zameral asi na to, že čím môže zastupiteľstvo a primátor tomu pomôcť. Zase sú to podmienky, ktoré by využili predovšetkým tie mimo školské a voľnočasové aktivity. To znamená vytvoriť tam podmienky tak, aby decká aj mamičky jednoducho mali čo robiť a mali to kde robiť a boli bezpečí. Ďakujem. Pani Vyrostková.
Školstvo nemá prepracovanú metodiku riadenia škôl a z toho vyplýva mnohokrát neefektívne financovanie. Podľa mňa by som školy nerušila, ale teraz by som tam spravila centra voľného času. Banská Bystrica je univerzitné mesto, kde je obrovský potenciál mladých ľudí. A keď im vytvoríme podmienky na bývanie, aby tu mohli pracovať, ja si myslím, že sa zvýši aj pôrodnosť a potom sa škôlky aj školy využijú. Ďakujem pekne, pán Koritiak. V našej koncepcii a programe je integrálne prepojenie jaslí, škôlok a škôl, pretože máme deti, vieme, aká je situácia z hľadiska, že vozíme dieťa na jedno miesto, do škôlky, do školy na iné miesto, čo spôsobuje časovú stratu. Treba tiež povedať, že budovy mesta by sa nemali odpredávať, ktoré slúžia na výučbu. Máme tu jednu špičkovú školu základnú, treba jej skúsenosti odozdať ďalším, aby deti mali dobrý prístup k vzdelaniu. A taktiež treba veľmi zvážiť to, aby školské dvory neslúžili developerom, ale deťom na hry. Ďakujem pekne, pán Lačný. Mesto sa hrdí titulom, že je to mesto rodiny, ale chýba nám takmer 400 miest v materských školách. Ak cirkevné alebo súkromné základné školy môžu zriaďovať v rámci svojich škôl triedy pre materské školy, to isté by mohli robiť aj verejné školy. Navyše pri verejných školách by najmä tie ročníky, ktoré robia predškolskú prípravu, mohli fungovať. Ďakujem za vašu odpoveď. Pán Mukera. Áno, nebudem opakovať predrečníkov, lebo to by bolo zbytočné. Ja chcem len poukázať na to, že nedostatok jaslí pri takej ekonomickej situácii, ako je dneska v mladých rodinách, tí rodičia musia dať deti do jaslí, aby vlastne nejaký štandard udržali v rodine. To je prvé. A druhé, treba do škôl vrátiť športové aktivity. Mali sme športové triedy, mali sme športové školy, to všetko zmizlo. A ešte musím povedať, že vieme, koľko detí sa nám narodí a vieme, koľko miest potrebujeme a my rušíme školy. Nekoncepčne. Ďakujem pekne, pán Nosko. V oblasti školstva je potrebné samozrejme dokončiť rekonštrukcie. Škoda, že sa nám to nepodarilo v minulom období čerpaním eurofondov, ale to je už za nami, čiže budeme to musieť zafinancovať zo svojho. Taktiež je potrebné samozrejme vyriešiť katastrofálny stav materských škôl, vytvoriť kapacity pre nové deti. Je na mieste určite podporiť aj školské jasle, teda jasle a iné predškolské zariadenia a myslím si, že využiť tie kapacity v podobe centier voľného času tiež je na mieste. Ďakujem pekne. Pán Piterka. V meste Banská Bystrica je 33 materských škôl, 21 základných škôl. A čo je najhoršie, je tu 6 centier voľného času a ja si myslím, že sa hrubo podceňuje práve to formovanie tej osobnosti toho mladého človeka práve v zariadeniach voľného času, kedy naozaj ten voľný čas je veľmi dôležitý faktor vo formovaní toho človeka aj v jeho názoru a v ďalšom konaní. Takže ja by som podporil rozvoj voľnočasových aktivít práve v centrách voľného času. Ďakujem pekne. Začína sa kolo reakcií v tejto téme, školstvo. Chce niekto? Nech sa páči, pán Čupka. Ja by som ešte chcel doplniť. Dneska deti do 4. triedy nosia 10-12 kg tašky, dobre? To znamená, je potrebné dať vytlačiť, pretože ministerstvo školstva s tým nič nerobí. Mesto ako také by malo formou skript, by malo dať vytlačiť tie základné učebnice, ktoré sú najťažšie, aby to dieťa aby malo jednu učebnicu v škole a jednu doma. To je jedna vec. Potom ďalšia vec je taká, že máme veľa obéznych detí. A ten telocvikár není tak zodpovedný za to a mal by tam prísť nejaký mediátor alebo iný. Prídeme aj k športu. Pán Bielik. Mesto Banská Bystrica patrí k najlepším mestám na Slovensku, čo sa týka programu sociálnej starostlivosti o seniorov. V súčasnom období, keď ekonomika mladých rodín je veľmi ťažká, vidím ako jeden z problémov a potreby vytvoriť program sociálnej politiky pre mladé rodiny. Kolegovia tu hovorili, ja jednoznačne zastávam, dlhé roky hovorím, v každej časti mesta by sme mali jeden komunitný dom, kde jednotlivé vekové kategórie po pracovnej dobe, po obede budú sa môcť schádzať a využiť kapacity základných škôl na ten integrovaný sociálny systém. Detské jasle, materská škôlka. Niekto dobrovoľne sa hlási, pán Lačný? Ešte ku školstvu sa vrátim, lebo sme odbočili. Ale skončil pri školstve potom. Ako som povedal, školstvo tvorí najväčšiu časť rozpočtu, alebo najväčšiu položku časť rozpočtu a tieto položky tvoria veľké náklady na energie. Tým, že sa nerealizovali projekty energetickej efektívnosti budov školstva, jednoducho dávame veľké prostriedky a realizovaním zateplenia, ľudovo povedané, môžeme ušetriť 40 až 60 % prostriedkov na energie. Ďakujem pekne. Pán Koritiak.
Ja by som si dovolil ešte zareagovať v rámci koncepcie základných škôl, že nesmieme zabúdať ani na tie tety a učiteľky pre naše decká alebo pre ujov školníkov, ktorí tam pracujú, že musí byť aj istota pracovníkov, ktorí tam pracujú, že je tu zmysluplný projekt, ako bude školstvo ďalej pokračovať, aké máme ciele vzdelávanie detí, lebo vzdelávanie detí dosiahneme aj rozvoj Banskej Bystrici ďalej a zabezpečíme aj ich celistvý rozvoj. A preto by sme sa mali školstvu venovať veľmi prioritne. Ďakujem pekne. Hlasí sa niekto? Pán Hrčka? Ja by som sa povedať, že v prvom rade treba takisto zrovnoprávniť financovanie verejnoprávnych a súkromných a cirkevných škôl, to je v prvom rade. V druhom rade vytvoriť koncepciu rekonštrukcie škôl, to znamená stanoviť si, že povedzme jeden rok upravíme jednu, ale kompletne, aby sme na tej škole šetrili, druhý rok druhú a podobne. Takisto sociálny program, ktorý vlastne v meste je, si myslím, že treba ho sfunkčniť, nakoľko ľudia častokrát nevedia, na čo majú nárok a klientské centrum by malo práve v tomto všetkom pomôcť, či už mladým alebo seniorom. Ďakujem. Pán Nosko? Ja by som sa dotkol toho sociálneho programu. Sociálne služby v meste Banská Bystrica fungujú na veľmi dobrej úrovni viac ako 20 rokov. Mám s tým aj osobnú skúsenosť a myslím si, že je skutočne v tejto oblasti možno na mieste využiť podporu z eurofondov pre rozvoj ďalších služieb, ktoré môžu sociálne služby mesta Banská Bystrica poskytovať. A na okraj škôl myslím si, že je potrebné urobiť skutočne dobré analýzy, pokiaľ chceme školy rušiť, pretože potom si obyvateľe vypracujú analýzu, ktorá je absolútne iná a odlišná a dáva za pravdu obyvateľom. Ďakujem pekne. Pán primátor? Ja som veľmi krátko reagoval na dvoch kolegov, na pána kandidáta Lačného. Chcem povedať, že my sme toto leto vymenili okná na 7 školách a tú energetickú úsporu, o ktorej on hovoril, už očakávame, že sa dostaví. A pán kolega kandidát Čupka spomínal snahu uľahčiť deťom ťažké tašky a modernizovať vzdelávanie. Komunikujeme s veľkou čínskou spoločnosťou, ktorá pracuje v oblasti komunikačných technológií, že by sme chceli elektronizovať vzdelávanie a urobiť pilotný projekt, vďaka ktorému by deti viac používali tablet ako nejaké plné tašky učebníc. Ďakujem pekne. Pán Mukera? Ja by som sa vrátil predsa len k tým deťom a k tým školám. Obrovská chyba sa stala a ja nehľadám teraz vinníka, že jednoducho z eurofondy sa nevyčerpali, nedostali sme peniaze a potom sa to musí na základe úverov platiť. To je prenosenie na prenos peňazí na občanov. Vrátim sa ale k telocvičňam a vrátim sa k športoviskám. Tie sa musia využívať pri školách, nemôžu byť po obede prázdne. A toto musíme vyriešiť. Ďakujem pekne. Pán Ivan? Ja by som pridal, tak ako povedal môj predrečník, športoviska, rovnako tak prikláňam sa za to, aby objekty škôl boli využívané nielen vo vyučovacích hodinách, ale aby boli k dispozícii práve na schádzanie komunít a slúžili ako komunitné centrá, aby tam mohli deti využívať tieto priestory do večerných hodín a nielen oni, ale aj seniori, ktorí majú dnes problém sa schádzať, hlavne tí, čo sú sociálne odkázaní, nemajú sa kde stretávať. Základné školy sú výborným miestom. Pán Sasík, chcete niečo dodať? Ja som chcel pripomenúť, že som mal na mysli viacgeneračné budovanie viacgeneračných vzťahov, to znamená buď v rodine, alebo v rámci tej školy. Nič iné nechcete okomentovať? Ďakujem pekne tým pádom. Pani Slana? Spomínalo sa tu, že by sa mali vytvoriť rovnaké podmienky pre financovanie či súkromných, cirkevných, či štátnych škôl, ale ja si myslím, že malo by sa venovať trošku aj špeciálnym školám a školám pre handicapované deti. Ďakujem. Všetko, ďakujem pekne. Pán Šimek? Ja myslím, že všetky tieto veci strašne spolu súvisia a chýba práve ten generálny pohľad na všetko, čo vytvára sebestačnosť. Teda to, čo sú projekty regionálnej sebestačnosti, ktoré umožňujú, aby sme vlastné zdroje využili aj na financovanie a nechýbali nám, aby sme vytvorili pracovné miesta a nechýbali nám, aby sme si vyrábali aj zamestnanosť, aj spokojnosť, aj podmienky. Pani Vyrostková? Otázka školstva bola vyčerpaná, si myslím, dostatočne. Nemám k tomu čo dodať už. Využite ten svoj čas možno na iné poznámky, ktoré vám prichádzajú na um? Ja by som rada sa vrátila ešte k tej oprave ciest, k tomu stroju z Čiech. Môžem?
Keď ešte máte k tomu čo dodať, tak... Mám k tomu čo dať. Bolo tu povedané, že treba robiť celé cesty, že nie opravovať výtlky. Tento stroj dáva garanciu na opravu 60 mesiacov, aj po 60 mesiacov, keď to testovali, tak zistili, že spoje sú absolútne nenarušené a oprava trvá 20 minút. Ďakujem pekne. A posledný je pán Piterka. Takže opäť tu zaznelo možnosť nejakého rušenia škôl. A ja mám ešte v čerstvej pamäti, keď sa rušila základná škola na Tatranskej ulici a ako vieme, ako jedna z mála základných škôl bola bezbariérová. A tu si dovolím trošku nadviazať na pani Slanu, kde naozaj bude treba zvýšenú pozornosť venovať hlavne rodičom s handicapovanými deťmi a naozaj im trošku uľahčiť tú namáhavú situáciu hlavne s tými deťmi. Dámy, páni, vyčerpali sme tému školy, škôlky. A teraz otváram tému rodiny, seniory. Keďže sme už viac menej aj o tom hovorili, tak navrhujem, aby sme si rozdelili tie 30 sekundovky následovne, lebo obrovským problémom tu je práca. To z každej strany sa na mňa valí, že tých pracovných príležitostí je tu málo. Čiže, prepáčte, otvoríme prácu, noví investori a podnikanie vôbec v Banskej Bystrici, lebo počul som, že sú tu aj príliš vysoké dane miestne pre podnikateľov. Čiže skúsme to rozdeliť tých prvých 30 sekúnd na to, ako sem vlastne doviesť nových investorov, prípadne podporiť miestne podnikanie. A tých druhých 30 sekúnd v rámci rodinnej politiky, tam by som otvoril možno otázku nájomných bytov, ak by ste to s tým súhlasili. A začnem tento raz pani Výrostkovou. Čiže ako sem dotiahnuť investície, ako pomôcť podnikateľom, aby tu bolo viac roboty? Ja som povedala, že už tu bol postavený park priemyselný a bolo by treba vytvoriť tým odborníkov, ktorí by sem investorov pritiahli, to by bolo na nich. Ale chcela by som hovoriť o podpore pracovných miest. Ja si myslím, že cestovný ruch v Bystrici není podporený na takej úrovni, ako by mal byť. Máme tu a myslím si, že by bolo zaujímavé zamyslieť sa nad letnými športovými hrami pre juniorov. Máme tu športové gymnázium, univerzitu, Duklu, športoviska. Keby sa poriadali takéto hry, podporili by sa reštaurácie aj... Ďakujem. Pán Šimek? Ja som už spomínal tie projekty regionálnej sebestačnosti. Ja si myslím, že keď vytvoríme dostatočne dobré podmienky, vrátane tých daní a poplatkov, ktoré ste vyspomínali, tak vieme zabezpečiť aj vytvoriť dostatok veľa miest. Pokiaľ budú napríklad mestské spoločnosti fungovať naozaj so ziskom, pokiaľ vieme urobiť mestskú cestovnú agentúru, ktorá bude mať na starosti viac než len čerpanie prostriedkov na propagáciu, tak určite vytvoríme dostatok aj príležitostí pre tých, ktorí tu aj študujú. Ďakujem, pani Slaná. Ja už, ako som spomínala, tak je potrebné vytvoriť také podmienky, aby nás investori pri plánovaní svojich strategických podnikov neobchádzali. Možno treba byť viac ústretovejšie pri týchto investoroch, aby im mestský úrad trošku pomohol. Poprípade ešte nejakými v rámci daňových zákonov urobiť im nejakú pomoc pri úľavách a rôznych poplatkoch. Ďakujem pekne, pán Sásik. Ako sa pritiahnuť investície do mesta? Neviem, prečo tak berú kolegovia optimálne v Banskej Bystrici. Nie je to niečo, čo pritiahnuť investorov. V Banskej Bystrici sa mali udržať, ako som na začiatku spomenul, tie podniky prvovýroby, ktoré tu boli a nie ich privatizovať a priviesť ich k krachu, ako ich priviedli. Tým stratili Bystričania prácu a keď zoberieme, že v prvých voľbách bolo 126 000 oprávnených voličov, dneska ich len 83, kde tých 40 000 jasne dokazuje, že je tu obrovský odlev občanov. Ďakujem pekne, pán Piterka. Takže v roku 2013 bol realizovaný prieskum medzi podnikateľmi v rámci tvorby programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Banská Bystrica na roky 2014 až 2020, kde sa podnikatelia jednoznačne vyjadrili, že najväčšiu prekážku v tej svojej aktivite vidia práve mestský úrad. A naozaj by som si tam chcel ešte povedať, že tam, aby vlastne ten mestský úrad viacej komunikoval s týmito podnikateľmi, aby teda nemali ten pocit, že sú na poslednom mieste. Ďakujem, pán Osko.
Podľa môjho názoru na prvom mieste je to schválenie strategických dokumentov územného plánu mesta, plánu hospodársko-sociálneho rozvoja. Na druhom je to určite aktívna prezentácia priemyselného parku v Šalkovej. Nie je možné, aby niekoľko rokov nebola aktualizovaná webová stránka a spolu s aktívnou prezentáciou mesta. Aktívne rokovania s agentúrou SARIO, Slovenskou obchodnou priemyselnou komorou a vládou Slovenskej republiky. Čo sa týka ďalšieho prostredia, je to podnikateľské prostredie, tu sú potrebné opakované stretnutia s touto skupinou a ich aktívne informovanie o cestách primátora, o jeho možnostiach a tieto poskytnúť podnikateľom. Ďakujem, pán Mukera. Áno, ja chcem len poukázať na to, že mesto Banská Bystrica je na tom technicky dobre. Máme blízko letisko, máme diaľnicu. A investor sem neprišiel. Ale prečo neprišiel? Kde príde veľký investor, sú vládne stimuly. Prečo Banská Bystrica nedostala vládne stimuly? Primátor tohto mesta musí rokovať s vládou Slovenskej republiky, s poslancami Národnej rady, aby ich presvedčil, že Banská Bystrica potrebuje väčšieho investora do regiónu, áno, k Banskej Bystrici, aby ľudia mali prácu. Ďakujem pekne. Keď ste hovorili o tej diaľnici, ja som dnes počul to, že keď otvorili R1, že tuto malo opačný efekt, že všetci, nie že sem prišli ľudia, ale že oveľa rýchlejšie sa dá dostať do Bratislavy. Pán Lačný, nech sa páči váš plán. Mesto Banská Bystrica má jednu z najvyšších daní z nehnuteľnosti na podnikateľské účely. Tuto podľa mňa treba prehodnotiť, tým prilákame aj nielen domácich, aj investorov zvonku. A súhlasím s tým, že mesto by mohlo poskytovať investorom aj domácim podnikateľom viac súčinnosti, viac servisu, aby sa netrápili v neznámom prostredí s úradmi pri výstavbe, rekonštrukciách objektov, aby naozaj tam mesto pristupovalo veľmi ústretovo a myslelo na to, že toto robí základ a zamestnanosť v regióne. Ďakujem. Pán Koritiak. Pripraviť odborný personál mesta na to, aby bol schopný prijímať podnety na získavanie investorov, samozrejme, ale aj tak by som dal na prvú priečku podporu a váženie si súčasných firiem, ktoré v Banskej Bystrici sú, aby tu neodišli, ale aby tu zostali, vytvorili pracovné miesta, podporu mladých, ktorí majú svoje nápady, svoje návrhy zo strany mesta, pomôcť im cez inkubátory a ďalšie nástroje. Taktiež si pripraviť pôdu na to, aby bol tu investor, ktorý bude väčší, ale ten bohužiaľ nebude v parku Šálkova, pretože to dopoviem potom. Ďakujem pekne. Pán Sasík, o chvíľočku, najskôr pán Ivan. Takže jednoznačne je to predovšetkým komunikácia s miestnymi podnikateľmi, zisťovanie ich potrieb, čo potrebujú a hneď na to potom ponúkané riešenia. Určite je to daňová politika. Banská Bystrica má o 25% vyššie dane z nehnuteľnosti na priemyselné objekty ako Zvoleň, preto investori dnes skončia vo Zvolene a nejdu sem. Je to otvorenie komunikácie opäť so starostom, primátorom Zvolena a primátorom Sliača. Investora dotiahneme sem. Toto je miesto, kam ho potrebujeme dostať. Na ňo potom sa môžu natiahať ďalší malí a strední podnikatelia. Pán Hrčka. Ja si myslím, v prvom rade treba vytvoriť koncepčnosť priemyslu, akého chceme vlastne v Banskej Bystrici. Podľa mňa by to mal byť ľahký priemysel. S týmto musíme ísť do sveta. Mesto Banská Bystrica nie len za posledné 4 roky, ale za posledných viacej rokov nevyužíva vôbec možnosti prezentácie na výstava, ktoré máme vlastne zadarmo. Takisto to je to isté v turizme, by som povedal, že nevieme sa ukázať svetu, aj keď vlastne pre turizmus máme všetko v Banskej Bystrici pripravené. Takže určite vytvoriť koncepčnosť a materiály na to, aby sme mohli prezentovať. Ďakujem pekne. Pán Gogola. Priemyselný park Šalkovej zďaleka nevyužil potenciál, ktorý mohol odprezentovať. Ja som sa rozhodol prevziať strategickú iniciatívu a poveril som propagáciou tohto priemyselného parku nie Mestskú obchodnú spoločnosť, ale odbor propagácie mesta, ktorý pripravuje na marec veľkú konferenciu, na ktorej sa majú zúčastniť zástupcovia obchodno-priemyselných komôr, obchodní radcovia, veľvyslanectiev a ďalšie osoby, ktoré zástupcovia developerov, investorov. Takže môjim cieľom je rozhýbať konečne ten priemyselný park v Šalkovej. Ďakujem. Pán Čupka, vy sľubujete pomerne konkrétne, že Volvo by ste zavolali do Bystrice. Ako na to? Najskôr by som vám chcel povedať, že pán minister Kaliňák chce stavať aké mestečko? Vládne mestečko, že? V Bratislave. Ale na to nedostane z fondov peniaze. To znamená, to vládne mestečko by sa mohlo postaviť tu medzi Bystricou a medzi Zvolenom. To by bolo ušetrenie štátny rozpočet, lebo by šli z fondov. Ďalšie byty, 1500 nájomných bytov. To je 6000 zamestnaných ľudí. To sú nábytky, to sú bielá technika, to je čierna technika. No a strašne veľká zamestnanosť. Ďakujem a priemyselný park pekne. Medzi Zvolenom a Banskou Bystricou. O chvíľočku, pán Bielik. Všetko bolo už. Oživiť projekt súmestie Banská Bystrica Zvolen. To je najväčší potenciál akýchkoľvek investorov. Letisko, diaľnica. Primátor ako primátor rokovať s zastupcami vlády, prípadne zahraničné cesty.
dovnútra, do mesta, bezpodmienečne by som komunikoval s miestnymi podnikateľmi, ktorí nám povedia, čo treba. A môžu vytvárať aj pracovné miesta. Pre mňa miestny podnikateľ, 10 menších podnikov je vždy viac ako jeden veľký investor, ktorý... Ďakujem, že to až tak rešpektujete, pán Bielik. V poriadku, toto bolo to prvé kolo na túto tému, tak pokračujeme teda v tom kole tých reakcií. Prípadne môžete svoje odpovede rozšíriť aj o tému potom nájomných bytov trebárs, lebo aj to mám pocit, že rezonuje. A začínam pánom Sásikom, lebo ten sa hlásil úplne prvý. Ja sa vrátim ešte k tej dani z nehnuteľností. Keď Ľubomír Štorogal ako predseda federálnej vlády v roku 1973 vo federálnom zhromaždení zdôvodňoval zrušenie daní z nehnuteľností, tak odôvodňoval jednoducho, že daň z nehnuteľností je inštitút protispoločenský, nemorálny a protiústavný. A v súčasnosti je ten inštitút presne taký istý. Takže my, keby sme mali tým možnosť, alebo ja, tak daň z nehnuteľností je najväčšou prekážkou, vôbec pretože tieto tri aspekty spĺňa. Ďakujem. Pán Čupka, ako je to s tým Volvom? Takže ak chceme urobiť Volvo v Banskej Bystrici a medzi Zvolom, pretože Šálkova, to je maličké, dobre? Keď si zoberieme Trnavu alebo zoberieme si Kyju, tak to je niekoľko hektárov. To znamená, musí to byť medzi Zvolenom a Banskou Bystricou a prizvať obrovské množstvo odborníkov, aby sme dostali investície z eurofondov, pretože dneska na mestskom úrade títo ľudia nie sú zodpovední, ale nie sú kvalifikovaní na takéto účely. Ďakujem pekne. Ja len k tomu vládnemu mestečku vám poviem jednu vec. Tam sa ráta s predajom všetkých tých budov, ktoré sú po celom meste a za to by to postavili. To, čo dali do 17,5 miliardy či milióna v Žiline, tak môžu dať do Bystrici. Ďakujem. Chce niekto niečo povedať? V tejto chvíli pán Lačný. K zamestnanosti. Pracujem v stavebnici a naštujem stavebné firmy v Banskej Bystrici a je smutné, že tieto stavebné firmy sú dneska skoro mŕtve, prepúšťajú ľudí. Mesto alebo jeho firma rekonštruuje zimný štadión a my na to potrebujeme firmu z Prešova. Všetko? Áno. Pán Múkera? Veľmi v krátkosti by som sa v budovaniu nájomných a sociálnych bytov. To sú dva rozdielne termíny. Je pravda, že v Banskej Bystrici sa nájomné byty nebudujú. Odrazom toho je, že Banská Bystrica za Bratislavou má najväčšiu sumu za metr štvorcový na byt len preto, že nie sú nájomné byty. Ak by boli nájomné byty, tí developeri by museli ísť úplne dole s cenami a boli by prístupné aj pre mladých ľudí. Sociálne byty potrebujeme, pretože máme kopu nezamestnaných, ľudia sa dostávajú do druhotných platobných neschopností a nemajú kde bývať, čiže tie sociálne byty by im pomohli. Pán Bielik? Štátny fond rozvoja bývania. Mesto si bude musieť zadefinovať v rozpočte mesta výstavbu nájomných bytov, ktoré budú nízkonákladové. To znamená najmä pre mladé rodiny, aby zostali v Banskej Bystrici, to je vyľudňovanie mesta. Čo sa týka podnikateľských aktov, obnoviť inkubátor v meste, to sú istým spôsobom zase priestor pre miestnych, ktorí by chceli podnikať. No a samozrejme rokovať s obcami, okolitými obcami o ich potenciáli pre investorov. Okrem súmestia Zvolen Banská Bystrica. Ďakujem pekne, pán Koritiak, potom pán Gogola. Je jasné, že otázka lacného bývania pre mladé rodiny a štartovacie byty je veľmi žiaduca v Banskej Bystrici a verím, že sa... Prepáčte, nefunguje vám mikrofón, tak dáme vám náhradný. Nebolo vás počuť, čiže počkajte, dostanete znova tých 30 sekúnd a môžete hovoriť. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže výstavba bytov štartovacích lacných pre mladé rodiny je v Bystrici viac ako žiaduca. Nie je pravda, že sa neprerábajú žiadne byty na takéto bývanie. Na Severnej je jeden projekt, ale ktorý je podľa môjho názoru extra drahý. A chcel som ešte sa vyjadriť tej myšlienke k Šálkovej. Šálkovu sme spravili ako jeden z najdrahších parkov priemyselných zelených na metr štvorcový a nevidím tam potenciál bez podpory mesta a straty, aby sa dal sfunkčniť. Čiže musíme sa venovať vytvoreniu miest na inom priestore. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Asi si to nechajte, pán Koritiak. Pán Gogola, nech sa páči. Pán kandidát Koritiak povedal myšlienku, ktorú som chcel vysloviť ja, že v tomto mesiaci budeme odovzdávať nájomné byty na Severnej ulici, kde bude zhruba 4 desiatky nájomných bytov hlavne teda pre mladé rodiny a to je po dlhom čase v Banskej Bystrici projekt, ktorý realizoval mesto, respektíve mestská spoločnosť. Takže nie je celkom pravda, že po tejto stránke nerobíme nič. V každom prípade pripravujeme integrovanú stratégiu pre Banskú Bystricu a tzv. Funkčné územie, to je 16 obcí v okolí mesta, kde sa chceme venovať aj tejto téme, pretože zamestnanosť nie je len problémom mesta, respektíve nezamestnanosť, ale aj obyvateľov okolitých obcí. Ďakujem pekne.
Pani Vyrostková. Ešte k zamestnanosti. Dozvedela som sa, že existuje projekt na zábavný park, ktorý by sa mal postaviť v lokalite v Lome v Kostiviarskej. Myslím si, že tým by sa podporili zase ubytovacie, reštauračné zariadenia a bola by to destinácia, ktorá by sa využívala celoročne. Vytvorili by sa tam nové pracovné miesta a prinieslo by to... Dokončite. Myslím si, že by to prinieslo kopu pracovných miest. Ďakujem pekne. Pán Hrčka bol prvý. Ja by som sa ešte vrátil k tej práci. V prvom rade mesto musí vyčleniť finančné prostriedky na propagáciu mesta. Okrem teda tých výstav, ktoré sú zadarmo, potrebuje naozaj peniaze na to, aby sa mohlo propagovať, aby mohlo tých ľudí pritiahnuť. Využiť potenciál družobných miest. Nikto nás nevie, my nevieme o nich. To znamená, toto sú veci. A čo sa týka sociálnych bytov alebo bytov pre mladé rodiny, určite je potrebné začať stavať v meste Banská Bystrica tieto rodiny, ale tieto byty, aby sa vlastne pomohlo mladým rodinám naštartovať svoj život, svoju budúcnosť v tomto meste. Ďakujem pekne. Pán Osko. Ja by som ešte krátko zareagoval na to. Samozrejme, v poslednej dobe evidujeme odliv mladých ľudí z mesta. Máme tu najväčší potenciál, čo sa týka mladých ľudí, Univerzitu Mateja Bela, proste Akadémiu umení, čiže oblasť školstva je veľmi významná a je potrebné týchto ľudí v meste udržať, zapojiť ich do procesov, či už v oblasti kultúry, cestovného ruchu a samozrejme vytvoriť im prostriedky na to, aby v meste zostali. To znamená, je potrebné stavať byty, ale cenovo dostupné byty s podporou štátneho fondu rozvoja bývania. Ďakujem. Pán Ivan? Ja by som sa ešte k tomu podnikaniu vrátil. Hovorili sme o veľkých investoroch, ale zabudáme na náš potenciál, ktorý máme na námestí. Máme nastavené ceny prenajmu plochy na námestí tak, že o to nie je záujem. Musíme nájsť rovnováhu medzi dopytom a ponukou, tak aby sme dostali späť život, ktorý nám odišiel do shopping centra Európa a podporiť tak malých začínajúcich podnikateľov, farmárov a podobne. Ďakujem pekne. Pán Piterka? Tak ako už niekoľkokrát tu bolo povedané, že jednoducho v Banskej Bystrici asi všetko raz tak drahé ako na celom Slovensku. To znamená, pri budovaní parkovacích domov sme zistili, že jedno parkovacie miesto vyjde raz tak draho ako v inom podobnom meste krajskom. Takisto pri tých nájomných bytoch alebo sociálnych bytoch tie metre štvorcové vychádzajú asi tretie najdrahšie na Slovensku. Takže bolo by snad dobre sa zamyslieť nad tým, že prečo to je. Ďakujem. A poznáte aj odpoveď? No ja sám seba sa pýtam, že čím to je, lebo naozaj asi sme takou raritou. Dobre, ďakujem. Pani Slana? V Banskej Bystrici máme mestskú spoločnosť, ktorá by sa mala zaoberať výstavbou a správou nájomných bytov, ale oni sa skôr zaoberajú správou plavárne. Je nutné zaoberať sa touto výstavbou, pretože mladé rodiny odchádzajú nám nielen z Banskej Bystrice, ale odchádzajú aj zo Slovenska. Túto bytovú politiku je nutné riešiť so štátnym fondom rozvoja bývania. Ešte tu máme taký problém, že veľa pozemkov je v správe súkromných spoločností. Ďakujem pekne. Pán Šimek už otvorí celé kolo. Ja by som sa vrátil len k tým príčinám. Tie príčiny sú zakliaté práve v zastupiteľstve a v komunikácii vedenia mesta. Vzájomne medzi mestskými časťami nefunguje pocit, že tvoríme spolu Banskú Bystricu. Každý kope za svoje a to najdôležitejšie je, že nielen kope, ale hlavne lobuje, ale nie v zmysle odbornom, ale v zmysle finančnom. To znamená, každý naháňa nejaký kšeft. Preto všetci odchádzajú inám. Ďakujem pekne. Uzatvorili sme trošku teda obšírnejšie dnes. Sme to naladili naozaj lokálne. Hovorili sme o investíciách, hovorili sme o bývaní, ale vo svojej podstate sme hovorili o tom, aby sa tu dobre žilo rodinám. Kultúra, šport, dajme tomu, že cestovný ruch ešte a všeobecne nejaký rozvoj ďalší mesta. To je naša posledná taká téma, tematický okruh. Tento raz by som to otvoril pánom Ivanom. Kultúra, šport, život v meste. Naznačil som niečo ohľadom námestia. Myslím si, že by sme mali zastaviť dotácie do klubov. Mali by sme dať priamo ľuďom kompetenciu, na čo všetko môžu minúť svoje peniaze, ktorými chceme podporiť mládež, či už v športe alebo v kultúre, aby samotní rodičia detí rozhodovali, že dám toľko a toľko eur. Máme na to v programe vytvorený model, ako by sa to dalo, či už formou nejakých poukážok alebo karty Bystričana alebo niečo podobné a nie financovať športové kluby napriamo. Ďakujem, pán Hrčka. Tak v prvom rade treba skončiť mládežnícky šport.
Rôzne kluby, ktoré sú tu v meste, nedostanú žiadne dotácie, lebo sú strašne malé. Mesto by malo vytvoriť jeden, či už federáciu, alebo nejaký klub, kde by zjednotilo všetky tieto aj malé športy a tým pádom vytvoriť pre mladých možnosť realizovať sa, aby sa lepšie žilo. Ďalej treba v podstate v rámci toho životného prostredia možno spraviť veci aj v rámci psíčkarov, to znamená spraviť útolok, karanténnu stanicu, vytvoriť v rámci parkov smetné koše práve na tieto experimentky s psov o chvíľu. Pán Gogola? Zameriam sa na kultúru. Musím konštatovať, že mesto výrazným spôsobom ožilo. Ročne sa v meste uskutoční okolo 200 podujatí, medzi ktorými takými novými je griliáda, cisárska vizitácia baníctva, mestský maratón. Pomohli sme zrekonštruovať, alebo umožnili sme zrekonštruovať amfiteáter, ktorý roky driemal. Máme skutočne prvý náučný chodník vybudovaný na Urpín, čiže tých podujatí je množstvo. Ja verím tomu, že ten potenciál je tak veľký, že to má šancu prilákať aj veľa návštevníkov do mesta, čo by pomohlo rozvinúť cestovný ruch. Ďakujem. Pán Čupka? Tak v rámci kultúry ja mám v programe debatovať s majiteľom domu odborov a odkúpiť ho spätne, lebo to bolo v odboroch, a odkúpiť ho pre mesto. To znamená, dneska v Banskej Bystrici, ak chcete urobiť väčšiu akciu, kde by sa zúčastnilo 500-600 ľudí, nemáte kde. To znamená vrátiť dom kultúry mestu, vrátiť sa kultúra v rámci športu, tu medziuličné nejaké športy, to je zabudnutá dedina, takže asi toľko by som povedal. Ďakujem. Pán Bielik? Mesto sa musí rozhodnúť, občania musia povedať, či bude mesto zo svojho rozpočtu dotovať niektoré vrcholové športové strediská, alebo budeme venovať sa mládeži, výchove mládeži, športu. Dať priestor kultúrnej obci mesta. Je utláčaná, je stratená, hľadať spoločné cesty na dokončenie štátnej opery a amfiteátra, vybudovať oddychové centra okolo miestnych potokov, Tajovka, Udurná, lebo aj to je istým spôsobom kultúrne vžitie a relaxácie obyvateľstva. A ako som hovoril, otvoriť mladým kultúrnikom v meste. Ďakujem. Pán Koritiak? Ja by som chcel nadviazať, ak dovolíte, na životné prostredie. Banská Bystrica potrebuje dobudovať protipovodňovú ochranu, pretože má vo svojej histórii smutný zážitok z veľkej vody. Taktiež sa musíme venovať aj čistote mestu a riešiť aj perspektívne, čo s domovým odpadom, za ktorý ináč platíme, myslím si, že veľmi vysokú cenu oproti iným mestám porovnateľným na počet obyvateľov, a zamerať sa aj na to, aby mesto bolo dobrým príkladom pre rozvoj vyvážený pre mladých ľudí, životné prostredie a využívanie ho komplexne. Ďakujem. Pán Lačný? Musím povedať, že v tej oblasti cestovného ruchu a kultúry naozaj sa v poslednom období spravilo pomerne dobrý kus práce. Denne v uliciach stretávam skupinky turistov, či hovoriacich anglicky, maďarsky, nemecky, dokonca japonsky. Čiže naozaj tam sa niečo pohlo. V oblasti kultúry, znovu poviem, je to cisárska vizitácia, Radvanský jarmok, ktoré majú svoju úroveň. Je to griliáda, akorát pri griliáde sa pýtam, prečo našim partnerom nie je domáci pivovar, ale pivovar z iného mesta. Nepochopiteľné. Dobre, skúsim sa na to potom dopýtať. Pán Mukera? No ja budem reagovať. Vždy niekto povedal, že je to vždy len o peniazoch, to len reagujem na môjho predrečníka. Áno, kultúra sa trošku zlepšila, ale všimnite si, ako vyhnala sa do ulic. Bystrici chýba kultúrny dom. Áno. Niekto hovorí, že máme kultúrny dom, robotnícky dom, to je národná kultúrna pamiatka, to je staré, maličké, aj keď sa to má rekonštruovať. Veľká kultúra sa tam nedá robiť. Šport, ako som už hovoril, vráťme ho na základné školy. Ak ho vrátime na tie detské ihriská, ktoré sú tam vybudované, do tých telocvičí, ktoré sú vybudované, vrátime šport do Banskej Bystrice. Ďakujem. Pán Nosko? Ja by som sa dotkol tiež témy životného prostredia. Myslím si, že Banská Bystrica potrebuje naozaj kvalitný územný plán, aby sa zabránilo živelnosti, zahusťovaniu výstavby na sídliskách a na úkor zelene. O každej výstave majú byť obyvateľia informovaní včas. Nesmie sa stať, aby skutočne dochádzalo k situáciám, kedy zistia, že sa ide stavať až vtedy, keď báger začne kopať jamu. Čo sa týka športu, myslím si, že k metropolitnému mestu patria špičkové športy a vrcholové športy, ale musia byť podporované aj menej masové športy. Šport patrí na sídliska a samozrejme chýba tu multifunkčná hala. Ďakujem. Pán Piterka? Takže čo sa týka športu, určite by som zvýšil väčšiu podporu tých centier voľného času, kde naozaj by v podstate tá mládež mala možnosť aktívne využívať voľný čas. Určite bude treba podporovať aj vrcholový šport, ale naozaj tu sústrediť pozornosť treba hlavne na ten mládežnícky šport. A čo sa týka kultúry, len súhlasím, že naozaj mesto Banská Bystrica naozaj urobilo kus veľkej práce v tejto oblasti.
Ďakujem pekne. Pán Sásik, ako sa pozeráte na šport a kultúru? Ja by som chcel vyzdvihnúť vedenie štátnej opery v Banskej Bystrici, ktoré ako jediná inštitúcia kultúrna reprezentuje kultúru Banskej Bystrici, napríklad v krajine vychádzajúceho slnka v Japonsku. A nie len domácimi giliadami. Skutočne to je jediná kultúrna už inštitúcia, ktorá bola založená ešte dávno Jankom Egejm, evangelickým učiteľom hudby na gymnáziu v Banskej Bystrici, kde ešte v roku 1867 napríklad naštudovali predanú nevestu v pôvodnom jazyku, teda v češtine. Čiže toľko. Pani Slana? Keďže v Banskej Bystrici niekoľko rokov organizujem kultúrne, športové a rôzne spoločenské akcie, viem, že kultúra má širší zámer, širší rozmer. Netreba si ju zamieňať len s organizovaním nejakých podujatí. Mesto by nemalo plniť funkciu agentúry na organizovanie týchto akcií. Kultúra je o autorskej tvorbe a o ich umelcoch. Ako sme už spomínali, chýba nám kultúrnych stánok, je nutné chodiť za kultúrou do okolitých miest. Podarilo sa nám oživiť amfiteáter po 15 rokoch. Dostaneme sa k tomu neskôr a začnem z tejto strany, sľubujem vám. Pán Šimek? Kultúra v Banskej Bystrici, tak ako už bolo povedané, chýba jej stánok, ale kto za to môže? Stále sa vraciam k tomu istému problému, pretože za všetkým stojí rozhodnutie zastupiteľstva a primátor so svojím vedením, ktoré má k dispozícii. Pokiaľ nebudú kooperovať, môžeme si tu nasľubovať čokoľvek. Nikdy nič nebude fungovať. Dnes máme možnosť nezávislí versus straníci. Ďakujem pekne. Pani Vyrostková uzatvára. Budem sa len opakovať. Na kultúru v meste, pre kultúru v meste je nedostatok vhodných priestorov. Bolo by naozaj potrebné prebudovať dom kultúry a dokončiť rekonštrukciu štátnej opery. Všetko? Áno. Ako to s tým domom kultúry vidíte reálne? Ako to s tým domom kultúry reálne vidíte? Máte ešte 16 sekúnd, tak chcem vedieť, že... Malo by sa mesto dohodnúť s majiteľom, alebo že by dom kultúry naspäť odkúpilo, alebo nejak vzájomne na tom spolupracovať, aby sa tento stánok kultúry znovu vrátil v mestu. Ďakujem pekne. Začína sa to posledné kolo reakcií. Pani Slana, vás som prerušil, tak začnite teraz vy toto kolo. Ja som chcela povedať, že otvoril sa tu opäť amfiteáter, ktorý po 15 rokoch organizoval akciu a organizátori dostali okamžite pokutu. Treba sa zamyslieť nad tým, či v Banskej Bystrici bol najprv amfiteáter alebo rodinné domy, ktoré sa sťažujú na hlučnosť. Ďakujem pekne. Skôr bol pán Hrčka, nech sa páči. Som veľmi rád, že niektorí spolukandidáti vlastne si osvojili môj volebný program. To znamená, aj ja som za to, aby sa vrátil kultúrny dom do mesta Banská Bystrica, aby sa mohol naštartovať kultúra v meste. Hovorí sa, že je tu 200 akcií do roka. Keď sa ľudí pýtam, či majú pocit, že tu je 200 kultúrnych akcií, tak sa mi pýtajú, a kde to bolo. To znamená, že naozaj tu chýba kultúra, chýbajú tu koncerty, chýba tu malá činohra, potenciál ten, ktorý tu máme, vystúpenia našich súborov a šanca pre tých mladých, aby sa zase v kultúre mohli rozvíjať v rámci mesta Banská Bystrica. Ďakujem pekne, pán Sásik chcel povedať. Ja by som okamžite obnovil Bystrické zvony, súťaž populárnej piesne, interpretačnej, autorskej, pretože som sa sám v 70. a 80. rokoch zúčastňoval tohto festivalu ako spevák. A ďalej by som pripomenul, že nesmie sa už viac opakovať situácia, keď traja občania Gogola, Mičovský a Burkovský venovali vďačnú tabuľku doktorovi Zapletalovi, že okamžite agilní úradníci ich začali perzekuovať 200 000 pokutov, eurovou pokutou. Ďakujem pekne za váš príspevok do diskusie momentálne. Moment, aby som potom to ja zvládal manažovať, tak nech sa páči, pán Koritiak. Ďakujem pekne. Samozrejme, kultúra je istým obrazom mesta, jeho duchovného života a ten stánok naozaj pre veľkú kultúru v Banskej Bystrici chýba. To je otázka, ktorá ale nebude tak jednoduchá na vyriešenie, pretože investícia do takej budovy niečo stojí. Taktiež treba kultúru vnívať aj ako podporu cestovného ruchu, aby námestie žilo, aby tam prichádzali na vystúpenie naše telesa, zahraničné, prilákali turistov, prípadne Bystričanov a oživilo sa námestie v celej jeho kráse. Ďakujem pekne, pán Bielik. Vy ste sa hlásili predtým? Nie? To som sa nehlásil. Ešte nie, ale pán Čupka sa hlásil určite, potom pán Lačný. Takže chcel by som sa vrátiť k športu.
Tu treba Duklu Banská Bystrica znovu, aby prebrala armáda, pretože súkromník na to nemá prostriedky a vidíme, že zdevastovali. Dneska nejde lyžovanie, skrátka žiadny šport. To znamená, nebudeme tanky kupovať, ale začneme podporovať šport. Musíme spolupracovať v Banskej Bystrici s vládou, pretože myslím, že pán Fico má sociálne cítenie a bez vlády sa tu v Banskej Bystrici nespraví. A tie byty, čo chceme robiť, by mali byť za meter štvorcový okolo 250 eur. Pekne, pán Lačný. Nedávno niektorí ľudia zosumarizovali, koľko olympijských víťazov je z Banskej Bystrici. Ešte nedávno sme spomínali, koľko hokejistov z Banskej Bystrice hrá v NHL. A bolo to veľmi pekný počet, ktorý niektoré iné mesto na Slovensku nemalo. A bolo to vďaka tomu, že kedysi mesto viac podporovalo mládežnícky a masový šport. A naozaj považujem za nepripustné, aby z mestského rozpočtu sa dávalo do špičkových klubov, ktoré potom, keď hráčov predávajú, mesto neodvedú nič. Ďakujem pekne. Niekto má záujem zareagovať? Momentálne pán Nosko. Ja by som zareagoval. Súhlasím s tým, čo bolo povedané, že áno, kultúra je súčasťou cestovného ruchu, tak ju aj vnímam. Máme tu všetky typy škôl, základná umelecká škola, konzervatórium, akadémia umení a títo umelci sa naozaj nemajú kde prezentovať. Ale čo mi tu chýba je skutočne tá koordinujúca funkcia mesta, pretože tieto aktivity je potrebné naozaj pre turistu dostať z jedného portálu. Všetky aktivity, čo sa týkajú vôbec športových aktivít aj kultúrnych podujatí v meste, je potrebné mať pod kontrolou a mať ich skutočne skoordinované. Pán Gogola. Budem reagovať na pána kandidáta Noska. Poukazuje na problém, ktorý je dla môjho názoru vyriešený, pretože my sme sa intenzívne venovali tomu, že informácia o tom, aké kultúrne podujatia sa dejú v meste, musia byť koncentrované na jedno miesto bez ohľadu na to, či organizátorom je kultúrna inštitúcia zriaďovaná štátom, samosprávnym krajom alebo mestom alebo súkromným subjektom. Toto je každý mesiac na City Lightoch vylepené kultúrne podujatia v meste a je to aj na internete, čiže ten informačný zdroj je. A zda som chcel ešte reagovať na Radvanský jarmok, ktorý spomínal pán kandidát Lačný. Tento mesiac v Paríži rozhodne komisia UNESCO o jeho zápise do medzinárodného dedičstva. Čas uplynul. Ešte môžete potom využiť tú poslednú pol minútu, keď tak. Pán Bielik. Mali sme fungujúcu organizáciu Park kultúry oddychu mesta. Prečo sme ju zrušili? Nech odpovedia kompetentní, keď to v zastupiteľstve dali návrh na zrušenie. Čo sa týka kultúry a historických daností mesta, neprekrúcajme niektoré veci. Na Radvanskom jarmoku, aká kráľovná Varešky a neviem ešte čo. Vráťme sa do historických daností mesta a tie rozvíjajme. Obnovme spoluprácu banských miest, ktorú sme v 90. rokoch začali. A predovšetkým začneme našich občanov vychovávať k tolerancii. To je veľmi dôležité. Byť amfiteáter. Ďakujem pekne. Pán Múkera. Áno. Kultúra je samozrejme strašne široký pojem a predrečníci sú vyčerpali, ale ja budem odpovedať tu na, prečo PKO sa zrušilo. Následne, čo sa robilo? Predal sa majetok, nehnuteľnosti. Predal sa kino Hviezda. Choďte sa pozrieť, tam do kina Hviezda, keď prejde nejaké dieťa, tak ho to zabije. To je tak rozrušená tá budova, že tam môže za chvíľočku padnúť niekomu na hlavu a nikto s tým nič nerobí. Čiže tu je problém. V minulosti minulí primátori jednou sa ku kultúre tak chovali, že kultúra tu v podstate skoro ako keby zanikla. Ďakujem pekne. Pán Ivan? Ja by som sa ešte možno vrátil k športu. Zabudli sme na jednu veľkú vec a to je, mestá nášho rozmeru majú okruhy, majú inline dráhy pre mladých, pre celé rodiny, kde sa môže viac generácií stretávať, vzájomne komunikovať. To isté platí o cyklotrasách, o tomto nepadlo ani slovo. V športe nám toto v našom meste veľmi chýba. Mestá veľkosti Banskej Bystrice to už dávno majú. Ďakujem pekne. Pán Piterka. Takže ja sa opäť vrátim k tomu, že dneska som akurát zachytil v správach, že bola dokončená rodinná cestička smerom zo Zvolena na Sliač a tak ma tam zarazila zase taká poznámka, že takýto úsek malej cestičky stál takmer 600 000 eur. A to si myslím, že to je asi kameňom úrazu, že dneska je všetko u nás asi v tejto Banskej Bystrici predražené a preto by bolo dobré sa spýtať aj bývalých poslancov alebo aj súčasných, čo robili doteraz v mestskom zastupiteľstve, keď teraz sa pýtajú, že prečo nemáme kultúru, prečo nemáme šport. Ďakujem pekne, pani Vyrostková. A pán Šimek, kto uzatvorí? Ku kultúre mesta patrí aj to spomenúci na osobnosti, ktoré už od nás odišli na druhý breh. Ja mám na mysli pána Antona Anderleho, svetoznámeho bábkara, ktorý tu pôsobil a nie sme schopní mu spraviť ani múzeum. A druhá osobnosť je pán Štefan Babiak starší. Takisto si myslím, že v štátnej opere by sa mohol porobiť každý rok nejaký spomienkový koncert alebo ešte väčší plán
urobiť festival, či Slovenská podsta Štefana Babiaka, alebo Banskobystrická podsta Štefana Babiaka. A myslím si, že aj toto by podporilo cestovný ruch. Ďakujem pekne. Pán Šimek uzatvorí celú diskusiu. Pracoval som ako nezávislý odborník v kultúrnej komisii tohto mesta po toto volebné obdobie a zistil som, že ktoré klady, ktoré zápory a kto ich kladie komu pod nohy. Stále tá istá pesnička, ale chcem len povedať to, že sme druhé mesto na Slovensku, ktoré má všetky prvky, ktoré i kultúra potrebuje. Televíziu, rozhlas, divadlo, všetko, školstvo vybudované. A nefungujú spolu vôbec. Nie je to len neochotou vedení, ale aj nekoordináciou zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Teraz sme už vo finále definitívnom a ideme na vašu poslednú polminútu. Chcem od vás počuť vašu víziu o tom, ako má Banská Bystrica vyzerať o 4 roky, pani Vyrostková. O tom, ako bude mesto vyzerať o 4 roky, či tu budeme spokojne žiť, pracovať a bývať, tak o tom rozhodneme 15. novembra vo voľbách. Aká je vaša vízia? O akej Bystrici snívate? O Bystrici, kde budeme všetci spokojne žiť, pracovať a bývať. Ďakujem pekne, ak nechcete už nič iné povedať. Pán Šimek? Ja vidím Banskú Bystricu ako kultúrny turistický bod, ktorý má veľkú zamestnanosť aj vďaka tomu, že sa orientuje na svoje vlastné zdroje, na sebestačnosť, na to, že sú tu zdravé potraviny, ktoré sa pestujú hoci aj na sídliskách, že tu je zeleň, ktorá je užitková, že tu máme nábrežie, ktoré rozkvitá a funguje aj pre podnikateľské aktivity, že tu máme startupové programy, inkubátory a realizáciu pre všetkých, ktorí tu nás študujú, aby keď sa vrátia zo zahraničia, mohli u nás zakladať rodiny. Ďakujem pekne. Pani Slana, o akej Bystrici snívate vy? Aká by mala byť o 4 roky? Ja si myslím, že Banskú Bystricu musí riadiť profesionálny a odborne zdatný úrad, odborníci s viacročnými skúsenosťami. A títo odborníci vlastne nám potom vytvoria mesto, v ktorom sa budeme cítiť dobre. A navštevníci budú veľmi radi sa sem vraciať, turisti budú tiež neradi odtiaľto odchádzať a všetci sa tu budeme mať dobre. Ďakujem pekne. Pán Sasík, ako vidíte Bystricu o 4 roky? Ja ju vidím, aby sa reorganizovala na stavovskom princípe, to znamená v profesijnom, a odstránila neduhy, ktoré sú tu. To zrušenie daní z nehnuteľností ako inštitút protiprávny, ako som spomenul, reorganizácia mestskej polície a to bolo všetko. Ďakujem pekne. Pán Piterka, ako Bystricu vidíte vy v roku 2018? Takže Banskú Bystricu v roku 2018. Ja želám Bystričanom a mestu, aby bola konečne tam, kde už mala byť pred 12, 8, pred 4 rokmi. A naozaj, aby toto mesto bolo priateľské k návštevníkom a bolo by spravodlivé k svojim obyvateľom bez nejakého rozdielu sociálneho statusu, respektíve bez nejakého rozdielu v handicape. A naozaj, aby sme sa starali o všetkých občanov rovnako. Ďakujem. Ďakujem pekne. Aká by mala byť Banská Bystrica, pán Nosko, 4 roky? Keďže mesto tvoríme my obyvateľia mesta, chcel by som požiadať všetkých obyvateľov, aby prišli skutočne v sobotu voliť a aby sa rozhodli správne. A moja predstava o meste je, bol by som veľmi rád, keby po 4 rokoch mohol každý obyvateľ mesta povedať, že sa tu cíti dobre, som tu spokojný a chcem tu žiť. A podielal som sa na tom aj ja, mal som možnosť podielať sa na tom aj ja. A samozrejme, bol by som rád, keby za pomoci všetkých schopných a ochotných Banskobystričanov sa podarilo vrátiť mesto na pozíciu 3. slovenskej metropoly. Ďakujem pekne. Pán Múkera? Ja nechcem snívať, ja by som rád, lebo ja už 20 rokov snívam, ja by som rád videl aj realitu. Aby už začalo konečne platiť to známe heslo za života v Bystrici a po smrti v nebi. Ale rád by som to už videl. A čo by som ja chcel? Aby prišli ľudia voliť, aby rozhodli o novom vedení mesta, o novom primátorovi a ako bude mesto ďalej pokračovať. O 4 roky by som rád počul od budúcich kandidátov, že už nemáme takú nezamestnanosť a netrápia nás tie problémy, o ktorých sme dneska tu nahovorili. Ďakujem. Pán Lačný? Ja by som bol rád, aby o 4 roky bolo mesto, ktoré naozaj spravujú ľudia, aby ho neriadili skupinky tzv. Vplyvných ľudí, aby ľudia si ctili svojho primátora, svojich poslancov, ale predovšetkým budem rád, ak sa naše deti vrátia domov, aby tu našli bývanie, prácu. Sám 3 takéto deti mám. Ďakujem. Pán Koritiak? Banskú Bystricu vidím ako dobré mesto, ktoré slúži ľuďom, stará sa o svojich občanov, o ich deti.
vytvára dobré podmienky pre život, je transparentne spravované, je v ňom práca, je v ňom kvalitné bývanie, dobré životné prostredie a samozrejme by som chcel poprosiť aj občanov o to, aby prišli voliť a o 4 roky, keď sa bude voliť primátor, aby mal už pred sebou o mnoho menej práce, ako sme tu dnes rozprávali. Ďakujem. Pán Ivan? Tak ja vidím Banskú Bystricu o 4 roky ako moderné a prosperujúce mesto. Mesto, v ktorom budú zamestnávateľia súťažiť o zamestnancov a nie tak, ako to je doteraz, kedy si nemôžu nájsť prácu a odchádzajú. Mesto s kvalitnými možnosťami športového kultúrneho vyžitia, mesto s kvalitnými komunikáciami, keď sa nebudeme báť po tme chodiť po ulici, nebudeme sa podkýňať o jamy v chodníkoch a báť sa prejsť cez cestu a mesto, v ktorom budú ľudia pribúdať a nie odbúdať. Ďakujem. Pán Hrčka? Ja vidím ako moderné, hrdé mesto, v ktorom bude priemysel, kultúra, mládežnícky šport, bude tu cestovný ruch, budeme v meste počuť všetky jazyky sveta a hlavne, keď budeme hodnotiť 4 roky, ktoré pôjdu za nami, tak ich budeme hodnotiť ako vedenie mesta, nie ako primátor, nie ako poslanci, lebo v jednote je sila. A toto je najdôležitejšie, aby sme dosiahli prosperitu Banskej Bystrice, aby sa ľuďom žilo dobre, každej vekovej kategórii, či sú to starí ľudia, alebo mladí ľudia, alebo mladé rodiny. Ďakujem pekne. Pán Gogola, ako vidíte vy Bystricu, Banskú Bystricu? Ako jediný z kandidátov mám reálnu skúsenosť s prácou primátora. Za 4 roky som zrekonštruoval školy, námestie, cesty a myslím, že z Banskej Bystrici som urobil jedno najmenej zadlžené krajské mesto. Dokázal som sa postaviť väčšine Smeru a zabrániť rozkrádaniu. Ak dostanem dôveru voličov, verím tomu, že o 4 roky bude Banská Bystrica významným centrom cestovného ruchu s dobre fungujúcim priemyselným parkom, s dostatočným množstvom zamestnania pre ľudí, s fungujúcim školstvom, dopravou, kultúrou. Ďakujem pekne. Pán Čupka? Tak ja vidím Banskú Bystricu v roku 2018, že bude mať minimálne 90 000 obyvateľov, pretože pribudnutím nájomných bytov, ktoré sa vytvoria a s pomocou vlády Slovenskej republiky sa dostanú sem fondy, pretože Bratislava ich nemôže dostať, ale Banská Bystrica ich môže dostať. To znamená, treba využiť potenciál občanov Banskej Bystrici, ktorí v tomto vedia napomôcť a budú mi nápomocní. Do domu dôchodcov zabezpečiť, aby bola celodenná starostlivosť občanov. Pán Bielik. Predovšetkým schválený územný plán, naštartovaný dlhodobý zámer rozvoja mesta. Banská Bystrica ako tretie metropolitné centrum v obnovení projektu súmestia Zvolen Banská Bystrica. Mesto bez korupcie a klientelizmu, otvorený úrad pre občana. Čisté ulice, nové parkovacie miesta, pekné trávniky na relax. Stretávať na ulici predovšetkým usmiatých Bystričanov. A to najpodstatnejšie, mesto ako jedna rodina, kde primátor bude osobný príklad pre občanov mesta. Ďakujem pekne a ďakujem za celú diskusiu. Uvidíme, je to na Banskobystričanoch, ako sa túto sobotu rozhodnú. Nemajú to ľahké. Ale držím palce Banskej Bystrice, nech sa tu máte jednoducho dobre. Ďakujem, že ste ma prijali. A zajtra večer vysielame z košického štúdia RTVS. Už naozaj ideme do toho pomyselného finále. Zajtra budeme v druhom najväčšom meste na Slovensku a už to bude trošku aj zrejme aj o tej veľkej politike. Želám vám pekný večer z Banskej Bystrice a dovidenia.